Predpokladám, že túžite počuť naše vyhodnotenie múzy a na tému Polnočná túžba. A to ani nemusíte počúvať tento podcast o polnoci. A dnes budeme teda vyhodnocovať poviedky, ktoré sa k nám dostali cez editorské kolo. Moje meno je Lívia Hlavačková a so mnou tu sedí Andrej Joško a Mária Kostelníková. Vítajte. A keď už spomínam to editorské kolo, tak chcem poďakovať editorom za ich brutálnu robotu, ktorú na tomto vykonali. Ja som už porodcovala múzu predtým, ale nemala som predtým editorské kolo. A za mňa teda veľká pomoc. Neviem, ako ste to vnímali vy. No, za mňa to bolo tak, že ja som sa fakt obával, že niektoré poviedky budú veľmi ťažko čitateľné. Až asi na nejaké 2-3, s ktorými som mal nejaký vnútorný problém, tak to bolo bezproblémové. Tiež za mňa podobne. Dobre sa čítala väčšina z nich. Pre mňa to bolo tiež tak, že ja viem, že predtým, keď som aj hodnotila, tak som mala viacej poviedok, ktorým som dala 0, 1 a podobne. A teraz takých bolo úplne minimum. Takže veľká vďaka všetkým editorom, ktorých prečítali. Myslím, že ich bolo vyše 80, alebo také nejaké číslo, čo došlo do tohto kola múzy. A bude húř, už máme aj cestovku ďalšie, takže... Dobre. A vytriedili nám vlastne 40 poviedok, takže my sme to mali oveľa jednoduchšie. A ja by som ich aj menoval konkrétne. A to ďakujeme Laure a Marekovi, Gregovi. Veľká fantastická vďaka. Robota, áno. Presne tak. No a ako sa vám teda hodnotilo? Čítalo sa vám dobre a ako sa vám hodnotilo? Andrej, poď. No, toho som sa hodne bál. Bál som sa, že po nejakých 5-10 poviedkach budem proste vyhorený a už bude s tým problém. Ale nakoniec to prvých 5-10 poviedok išlo, že úplne ľahko a potom na ten zvyšok som si takisto našiel celkom príjemný čas a musím povedať, že naozaj, že čítalo sa to fajn. Zo začiatku som mal chvíľku problém s tým, že ako to vlastne budem štrukturovať, ako to budem rámcovať to hodnotenie. Potom som sa začal nejakým spôsobom obrácať, alebo inšpiroval som sa Lubošovou stupnicou a teda podľa nej som už plus minus išiel, ale dal som tam teda aj nejakú svoju vlastnú vlohu, už podľa nejakých svojich pocitov, aj podľa toho, či tá poviedka vo mne rezonovala aj ďalej, či som si ju pamätal a toto boli veci, ktoré rozhodovali. Približ mi, aká je Lubošová stupnica? On teda vymyslel takú vec, aby bol čo najviac objektívny, alebo teda aby to nejak zobjektivizoval, tak jednoducho on teda sa rozhodol dávať body za dialógy, za to, ako bola naplnená téma, za štruktúru toho textu, štilistiku a za jednotlivé teda veci. Čiže aj keby ho tá poviedka nebavila, tak by reálne vedel dať dosť bodov. A to som sa snažil spraviť v podstate aj ja, ale ako vravím, u mňa bol predsa len tam nejaký faktor taký, že áno, toto ma oslovilo, toto ma bavilo a určite som na to prihliadal. Mm-hmm. Takže tak. To hodnotenie je veľmi podobné aj toho, čo robím ja už akože dosť veľa súťaží, ale ja si robím tie kategórie troška inak. A každý krát si robím tie kategórie po svojom. A ja som si tentokrát dávala, že vizualita, akože ako sa im podarilo to objasniť, emócie, pointa, téma, to málo kedy hodnotím, konflikt, dej a charaktery, pričom za všetky mohli dostať 2 body, iba za dej a charaktery 3 a potom som to prerátala. Takže to bolo moje, lebo pre mňa dej a charaktery v poviedke majú asi najväčšiu váhu. Ako si to mala ty? No, ja som to hodnotila na etapy. Ja som začala pekne od prvej, postupovala som a hodnotila som to na rôznych miestach, niekedy cestou v autobuse a podobne. Ale už chvíľkami mňa vedeli zaujať jednako aj formálne, že keď som videla, že je to pekne napísané, pekne plynú odseky a všetko, tak sa mi to veľmi dobre čítalo, ale potom prišli poviedky, kde ten text bol taký trošku zdrcnutý na sebe a mňa to vedelo tak odradiť a som si tam dala otáznik, že neskôr. A išla som potom od konca, paradoxne, a od konca sa to čítalo veľmi dobre, lebo tam aj prichádzali tematicky veľmi podobné poviedky jedna po druhej, čo bolo také zvláštne. A pre mňa boli také rozhodujúce kritériá, keďže som jazykárka, tak jazyk. Keď aj niekde bola nejaká gramatická chyba, preklep a podobne, tak to nebolo niečo veľmi smerodajné, lebo to sa stáva a keď to niekde posielaš, tak editor ti to ešte prejde, korektúra a tak ďalej, že to by ma tak netankovalo.
ale išla som tak na divoko trošku, na pocit tiež, čo vo mne rezonovalo, čo sa mi páčilo, čo bolo tematicky aj jedinečné a ako bola uchopená téma. Či sa tam len tak pritrafila náhodou, aby sa splnila, alebo či sa okolo nej ten príbeh dostatočne krútil. Takže to boli pre mňa tiež také rozhodujúce faktory. Ja sa priznám, že keď som hodnotila pri tentokrát tú tému, tak som sa nezameriavala až tak na to, že či sa splnila zadaná téma, ale že či tá poviedka má takú nejakú hĺbšiu podstatu, ako takú tú literárnu tému, teda nie len dej, nie len niečo povedané na povrchu, ale aj niečo hĺbšie, čo chce povedať. A mne sa napríklad pri tých kategóriách sa mi podarila aj jedna poviedka, ktorej som dala 0 alebo 0,5 za dej, ale 2 za tému. Že ona mala ako keby silne sa im podarilo tá podtému uchytiť, ale nie až tak ten dej vyvinúť správnym spôsobom. Takže ja som bola veľmi rada, že som mala alebo ja už to používam niekoľko rokov, takže som veľmi rada za tie kategórie, lebo tiež presne mi to funguje tým spôsobom, že aj keď sa mi nepáči, takým tým pocitovým, že nesadla mi, tak za nejaké kvality jej aspoň dám nejaké tých pár bodov. Mne sa páči, že je už Gaussová krivka a teraz bude Lubošová stupnica. Ano. To sú už podľa mňa že univerzálne termíny a Lívína hodnotiaca škála. Hej, moja hodnotiaca škála. Ja každýkrát robím iným spôsobom, že ja si vždy poviem po svojom, že teraz má tendenciu, mám riešiť toto. Mňa napríklad zaujalo, teraz som dostala, priznám, pol hodinu predtým, ako sme šli nahrávať, som dostala výslednú tabuľku, takže bola som v napätí, že kto vyhrá veľmi dlho. A jedno z prvých vecí, čo som spravila, bolo, že som vyrátala, ako sme hodnotili dohromady a ma prekvapilo, že pre tých, čo majú radi štatistiku, medián hodnotenia sme mali všetci 6. Takže to bolo najčastejšie číslo, čo sme dali. A priemer sme mali tiež veľmi podobný. Andrej dal 5,6 v priemere, ja som dala priemer 5,5 a Majka dala v priemere 6,4 boda dohromady. Takže boli sme aj takí vyrovnaní porodcovia, že neboli sme niekto, že dával iba dohromady všetko 2 body. Ale príde mi aj, že naozaj to porodcovské kolo, to editorské kolo predtým dosť pomohlo. Určite. Hej. Lebo tam sa to vyrovnali sa tie rozdiely. Vy ste vlastne prvýkrát hodnotili múzu a prvýkrát aj nejakú takúto súťaž, alebo už ste hodnotili? Ja ešte nie. Za mňa to je takisto, čo sa súťaží týka prvýkrát. Zvyknem beta readovať nejakým známym a kamarátom, ale takto, že súťažne nikdy. Takže súťažne prvýkrát. A páčilo sa vám to? Áno, určite. Bolo to lepšie, než som sa bál, teda, že to bude, no. Áno, ja som k tomu pristupovala s takým rešpektom, že ako ja, respektíve, kde je tá hranica môjho vkusu a potom, kde je tá hranica toho, že musím rešpektovať to, čo autor chcel vyjadriť. Lebo niekedy má človek tú tendenciu aj pri obyčajnom čítaní kníh si povedať, ale ja by som to dala takto, prečo to dal takto a prečo tu hovorí takýmto jazykom, to sa mi nehodí, to mi to nesedí. Ale potom si poviem, že no ale dobre, ale to nie ja to píšem, ja to mám hodnotiť len aký to na mňa urobilo dojem. Nie ako by som to premenila, to by potom bol iný príbeh. Takže tam som sa tak, a potom po 3 poviedkach nejakých to úplne že opadlo. Keď som sa na to prestala sústrediť, tak už to vôbec o tom nebolo. A bolo to veľmi príjemné. Ja som to mal asi tak nejak podobne, ale s tým, že dával som tam častokrát už priamo do komentárov nejaké svoje takéto vsúky, kde som mal pocit napríklad, že tá pointa nebola tak dobre vypointovaná, ako mohla byť, tak som dal návrhy, ako by sa to dalo vypointovať viac a podobne. A takéto nejaké vsúky, ale vždy som väčšinou písal, že naozaj, že to je môj názor. Aj to by som dal rád ako disclaimer, že toto všetko sú nejaké iba moje a myslím, že aj vaše iba nejaké názory. A stáva sa, že poviedka, ktorú ten autor vnútorne tak precítil a vie, že prečo je napísaná tak, ako je napísaná, tak ja ako porodca som ju nemusel pochopiť. Možno som mal zlé rozpoloženie, možno nemám tú asociáciu a ďalšie veci. Čiže vôbec akože to moje nejaké hodnotenie nemusí znamenať, že teraz tá poviedka je zlá. A hlavne treba povedať, že hodnotíme poviedky, nie autorov. To je absolútne. Áno, samozrejme. Áno. Hodnotíme poviedky, ktoré práve nás našli čitateľsky nejakým spôsobom. Ja som teraz niekde zachytila takéto, že keď už autor dá svoje dielo niekomu inému, tak v tom momente musí sa naučiť, že to dielo prestalo byť jeho. Lebo každý z nás, keď čítame text, tak si to domýšľame podľa našich skúseností, našich vecí, nášho pohľadu a vlastne my z toho textu, ktorý autor spravil, my čitatelia si vždy spravíme
iný text, než ten autor možno zamýšľal. Možno sa trafíme do toho, čo on zamýšľal na 80%, možno oveľa menej, ale v podstate, raz som to niekto počula, že ak ste predali knihu 1000 ľuďom a 1000 ľudí si to prečítali, tak v podstate je 1000 rôznych príbehov v tých hlavách žije. A to ja učím aj na prekladateľstve, že 100 ľudí, 100 rôznych prekladov, 100 rôznych interpretácií. Takže je to určite o tom. Ale za mňa, čo je taký rozdiel, je, keď radíš autorsky, že toto je takáto pointa, tuto mohlo inak padnúť, toto si mohla napísať skôr. A druhá vec je už potom, keď zasiahneš do toho jazyka, lebo ono sa vždy dá pracovať s tými významami oveľa krajšie. Jednoduchý príklad je, že povieš, že loď vyšla z prístavu a lepšie znie, keď povieš, že vyplávala. Že keď adresne použiješ dané výrazy, a v tom som sa ja tak vyžívala, že keď som videla, že niekde to bolo tak zvláštne spojené, tak ja hneď, tu by som možno že navrhla, že trošku lepšie to vyjadriť, lebo že pozdvihlo by to ten príbeh ešte o to viac. Toto ja napríklad mám ako veľmi nízku prioritu, keď hodnotím poviedky, a vždy som mala, pretože vždy mi prišlo, že aj keď som ja potom už nejako vydávala poviedky, knihy a spol, tak keď fungoval dobre ten príbeh z pohľadu deja, z pohľadu postav, z pohľadu toho, čo sa tam, ako je to natempované, akým spôsobom to plynie, tak tie štilistické opravy spravili redaktori oveľa jednoduchšie a aj tí čitatelia to úplne iným spôsobom brali, že čitatelia sa koľkokrát tak, akože ak ten jazyk dobre fungoval, že sa tam nezadrhli, tak sa ním až tak nezaoberali, ak nie sú profesionálni prekladatelia napríklad. Ale ak ten dej a charaktery nefungujú, tak to treba niekedy prepísať komplet celé a nejaké štilistické detailíky sú už taká čerešnička na torte, ale ak tá torta nefunguje, tak proste nefunguje. Takže... Určite, tým nechcem povedať, že sa budem rozhodovať, ak uvidím takéto výrazy, ktoré mne sa tam hodí niečo lepšie, že mi to degraduje príbeh. To rozhodne nie, že tam presne. Musí to byť taký dobrý taký dobrý chemický mix nejaký, že aj to, aby to fungovalo ako celok. To rozhodne áno. Ja som napríklad už dával ako komentáre ku všetkému, že bolo to také, že či to bola gramatická chyba, ktorú som si všimol, štilistika, alebo nejaká dejová stránka, lebo som si povedal, že ten autor, nech si z toho vezme, čo chce, čo mu pomôže. Že teda snažil som sa, čokoľvek som našiel, keď to bola vec aj toho tempa, že niekde bolo príliš veľa súvetí za sebou, alebo niečo také, tak aj formátovanie som písal, aj takéto veci som im tam spomínal, že prečo to nefunguje, ako by to malo byť, alebo som sa snažil aspoň do istej miery to dorobiť. Napríklad, čo by som rád spomenul, ale akým na to nezabudneme, je, že očividne veľa autorov má problém so slovom krát. To bolo minimálne asi 8 krát bolo to slovo v tých poviedkach, nejaký prvýkrát, poslednýkrát, druhýkrát a možno 5 alebo 6 krát to bolo napísané, že od seba. Takže áno, že píše sa to spolu, aspoň pokiaľ viem, že v každom prípade. A ja napríklad k tomu mám memotechnickú pomôcku, že tak je to aj v matematike, že keď je napríklad, že 3 krát y, tak sa to píše ako 3y, takže sa to píše spolu. A teda to je taká moja pomôcka. Ja osobne, čo sa takýchto vecí týka, ja sa na to naozaj až tak nezameriavam, že ja som si to nevšimla vôbec. Ale to je vyslovene, že pre mňa je to také, že keby to bola vydaná kniha, tak si to všimnem, alebo tak to budem riešiť, ale tak toto beriem, že OK, toto je niečo, čo možno... Lebo ja to viem napríklad pri sebe, že ja a slovenčina v niektorých veciach sa neúplne máme radi a všetky redaktorky, ktoré kedy opravovali moje texty, to veľmi dobre vedia. Takže... Ja som bol 4-kár, 5-kár z diktátov, takže... Ja som bola v pohode, ale potom do toho sa zamiešali iné jazyky a začalo sa to miešať. Ja mám tiež tendencie robiť chyby v prekladoch, veď to je jasné, že nie si úplne, že chodiaca encyklopédia, ktorá všetko vie, a tiež ja sa veľmi veľa viem učiť od mojich redaktoriek, ktoré mi povedia a toto takto. A čo som si ja všimla, tak a taký. Hej, že keď to používam, že chcem niekoho opísať vlastnosťou, prídavným menom, že niekto je taký ironický, tak musí tam byť taký. A keď chcem povedať, akým je spôsobom ironický, tak je tak ironický. A toto často sa tiež ešte zamieňa v tých príbehoch, že ale to sú drobnosti, to nie je niečo, čo by ma odpálilo, že teraz že zlé alebo čo, ale tiež je toto niečo, čo si všimnem napríklad. Na to máme ja memotechnickú pomôcku, ktorú mňa kedysi naučili, a to, že sa musíš spýtať otázku. Čiže keď je to, je pekný, tak sa nespýtaš ako,
Ale aký? Lebo to by bolo tak. Ale aký? Áno. Pekný. Aký. Takže je taký pekný. Nie tak pekný. Určite. Lebo ako sa máš? Tak dobre, tak vtedy je to ako tak. Takže toto snáď zase pomôže. Aby som ťa doplnil, nech nie si jediný s týmito radami. Ideme už na tie jednotlivé poviedky, nech všetkých nenapíname. Tak poďme na to. Máme rozobrať poviedky od 5. miesta. A ako tak pozerám na tú hodnotiacu tabuľku, tak 5. miesto máme zdieľané. Takže, teraz neviem, ako prečítať, toto vyzerá ako pseudonym, ale Joey Thorke, asi, a Nočná návšteva. Gratulujeme. Gratulujeme. A rovno druhé 5. miesto, keďže je zdieľané Lucy Strauss, a asi toto pseudonymum, a Beštia noci. Takže gratulujeme týmto 2 5. miestam. A ja tak poviem najskôr k tej Nočnej návšteve, že poviedka dostala od Andreja 9 bodov a odo mňa Majky dostala 7 bodov. Takže Andrej, keďže u teba to bola 9, tak poď povedať, že čo si o nej pamätáš a čo sa ti na nej páčilo. To si pamätám relatívne dosť dobre na to, že som ju čítal veľmi, veľmi dávno medzi prvými, lebo ja som išiel od spodku toho zoznamu. Je to teda o nejakej žene, ktorá, myslím, že sú v hoteli na nejakej dovolenke alebo niečo také. Neviem, či aj dieťa tam mali. Nie, iba chlap so ženou. A ona jednoducho nemôže spať. Nemôže spať, myslím, že preto, že jej muž chrápe, ak si to dobre pamätám. Áno. A tak jednoducho začína tam vznikať hneď taký nejaký stereotyp toho vzťahu, že nejaký chrápajúci muž, nejaká nešťastná žena a také nejaké frflanie na toho chlapa a podobné veci. No a ona teda potom odíde do druhej izby, aby sa mohla vyspať a ako tam leží, tak o polnoci teda počuje nejaký buchot, teda neviem, či presne o polnoci, ale počula buchot z kúpeľne a keď tam prišla, tak tam videla v podstate, nazvime to, že anielika, alebo teda nejakú tú cheruba, tú mytickú bytosť a o ktorej si uvedomila, že to je v podstate ona sama. Ten jej tak nejakým spôsobom príjemne prehovoril do duše a uvedomila si, že všetky tie veci sa dajú nejakým spôsobom odkomunikovať a aj to odkomunikovala. Vyriešili v podstate tá poviedka, preto som ju tak ocenil, lebo ona sa v mojich očiach vyhla hodne veľa klišé, ktoré mohla mať, a veľa stereotypom, úplne ich v podstate na konci tie stereotypy zanikli a jednoducho všetko sa pekne vyriešilo a bolo to veľmi tak použijem anglický výraz, dúfam, že správne, že wholesome. A teda, že naozaj som mal pocit, že všetko pekne do seba zapadlo a bol som spokojný s tým celým príbehom ako takým. Že ma tak príjemne zahrial na srdiečko. To bola taká prvá poviedka, o ktorej som si povedal, že super, že krásne všetko zaklaplo, všetko sa odkomunikovalo a ja ako fanúšik dobrej komunikácie som to teda bral, že áno. Že nemusí byť všetko iba dráma a že môžu sa teda vyriešiť veci aj pekne. A ten fantastický prvok, ktorý nebol vysvetlený, či to bol iba sen, alebo naozaj nejaký fantastický prvok sa mi páčil, lebo som si to teda mohol ja ako fanúšik fantasy, mohol som si povedať, že áno, je tam ten fantasy prvok. Ja ťa doplním, ja som si to otvorila, aby som si spomenula. Dieťa tam bolo. Nakoniec. Oni tam boli v podstate, myslím, že na nejakom pobyte. Áno. A ja som sa s tým vedela veľmi stotožniť v tom zmysle, že každý, či už máš deti, či už máš zvieratko, staráš sa o niekoho a vyžaduje si to od teba nejakú úroveň sústredenia a seba obetovania, tak si unavený. A či už ťa možno, že unaví aj práca a nemusí to byť, že dieťa, pes a niečo podobné, tak jednoducho chceš ten oddych a potláčaš samého seba a niekedy na to zabudneš. A táto poviedka to veľmi krásne opísala vlastne z pohľadu tej, myslím, že to bola Sandra. A mne sa veľmi páčilo, že tam boli tiež také prvky, také ironizovanie toho, že na akú krátku chvíľu ona mala pokoj a potom zase muž začal chrápať, zobudíš dieťa a podobné veci, že ty chceš na tú chvíľku uniknúť, ale ani tú chvíľku pokoja nemáš. A to sa mi na tom tak veľmi páčilo a mne sa veľmi páčilo aj to, že boli niektoré poviedky, ktoré prepájali takto, že žánre. Čítaš detektívku a zrazu mimozemšťania, plesk. Čítaš niečo a odrazu opäť ideš do iného žánru. A tu, áno, prišlo čudo, prišiel nejaký prelud, alebo ako to nazvať.
ale tak to tam pasovalo, že ma to vôbec akože nevyrušilo, že čo to tu robí, že mi to príde divné. Dobre to bolo písateľsky zvládnuté a to je to, čo tak u mňa bolo, že áno, že toto bude u mňa hodnotené v tých vrchných priečkách, lebo to bolo úplne fajn a vedela som sa s tým stotožiť napríklad aj ja. Takže to za mňa bolo také, že Pre mňa to bolo také, že mne sa páčil najmä ten začiatok, kedy tá frustrácia z neschopnosti zaspať pri chrápajúcom partnerovi, tá vyzerala, že to je buď odžité, alebo naozaj výborne odpozorované. Veľmi autenticky to pôsobilo. Áno, to bolo veľmi, veľmi super. Ten cherub bol nečakaný, ale bolo to milé, že ma to nerušilo, že to bolo fajn. Ale pre mňa napríklad až do toho prebudenia, kedy sa nejak tak zobudilo a bolo tam to ráno, tak pre mňa to prebiehalo veľmi fajn. Bolo to tak akurát detailov, akurát emócia, frustrácie, ale mne osobne a preto vlastne za mňa bolo 7 bodov a nie viacej, lebo myslím si, že tá poviedka mala na to, aby mohla mať viacej bodov. Mne to skazil troška ten záver. Pretože ten sa oproti tomu, ako sa vyvíjalo všetko predtým, rozbehol zrazu strašnou rýchlosťou a vyriešil všetko. Nie len tú frustráciu z tej noci, ale vlastne úplne všetky ako keby problémy, ktoré tam boli. Až tak ľahko a jednoducho, že ten cherub troška pôsobil ako Deus Ex Machina, že to bolo až také troška umelé. Že tá postava si to nemusela zaslúžiť to riešenie, nie v tej poviedke. Že prišlo mi, že ten koniec k tomu zvyšku bol taký nepasujúci a podľa mňa, keby sme videli, akože áno, múza má svoj krátky rozsah, ale keby tam bolo, keby sa tá poviedka náhodou dávala niekam inám rozpísanejšia, tak keby tam človek videl v podobnom tempe spracovávanie až do uspokojivého konca, že budeme vidieť, že naozaj to zvládla tá postava a nie nejakým iným spôsobom, tak by to podľa mňa bolo oveľa lepšie. Toto bolo za mňa, čo vlastne tam ubralo tie body a prečo 7 a nie viacej. Ja napríklad tomu rozumiem a mne to ale nevadilo, pretože ja som to vnímal ako ten kontrast, že ako málo stačí, aby sa veci riešili. A to bolo, že stačí komunikovať. Že to bolo, že pár vetami ona v podstate vyjadrila to, čo jej vadí nejakým spôsobom, že vyzerá, že dovtedy to budovala v sebe alebo nejakým spôsobom to neodkomunikovala a v podstate sa iba vyjadrila, že čo jej vadí a bol tam tá pozitívna odozva. To bolo celé. Že bola pozitívna odozva a teda boli ochotné to obe strany nejakým spôsobom riešiť. A to sa mi páčilo, že naozaj niekedy stačí málo na to, aby sa ten problém vyriešil. Ja som možno nedala viac bodov, pretože akoby, áno, páčiť sa mi to páčilo, ale že ma to nejako neodpálilo vyslovene, že by som všade videla nejakú tú rezonanciu tej témy do takej miery, aby som si povedala, že wow, že takto do posledného riadka jednoducho, že áno. Že niekde tam boli také slabšie miesta, ale sama neviem, že čo by som s tým. Pre mňa to bolo naozaj, že ten koniec. Pre mňa bol to, ako sa prebrala, ako zrazu, ako keby všetko bolo vyriešené. Veľmi rýchlo, tak povediať, že to tempo sa zmenilo oproti tomu predtým a nesedelo mi to k tomu, ako to bolo predtým. Že mne sa páčilo, akým spôsobom tá poviedka fungovala na začiatku a vlastne až tým cherubom a všetkým. Tým spôsobom, aké detaily prinášala, aké presne úderné opisy, tie emócie, frustrácie, všetky tieto veci. Potom to zrazu bolo na mňa až príliš rýchlo vyriešené v porovnaní s tým predtým. Takže táto poviedka, pripomínam, získala 5. miesto. Bola to poviedka Nočná návšteva. A poviedku, ktorá získala 5. miesto, bola aj poviedka Beštia noci. A to viem, že sa musím znova pozrieť na Andreja, lebo o tejto sme sa rozprávali špecificky. Takže poď hrnám ju troška a povedz, prečo si jej dal 9 bodov. Ja som jej dala 6 a Majka 8. Tak táto poviedka bola veľmi zaujímavá v tom, že z hľadiska nejakého príbehu sa tam toho až tak veľa neudialo. Ale ja, ako náhle som to začal čítať, tam bol taký veľmi dosť taký akademický slovník, odohrávalo sa to v tej aule alebo tak nejak na začiatku a na mňa to mega dobre pôsobilo. Odhalovali sme dej formou nejaké prednášky. Také prednášky, ako som to začal čítať, ja som sa vrátil späť napríklad k Stratenému svetu. Stratený svet alebo Indiana Jones. Takéto veci hneď mi v hlave začali sa odohrávať. Videl som tam teda nejaké
očividne nejaké monštrum, ktoré teda sa objavujú, alebo nejaké monštra, ktoré sa objavujú naprieč svetom. Nikto presne nevie, že čo to je, ale už to sa snažia akademicky skúmať. A na mňa to budovanie, alebo teda naozaj to dávkovanie tých informácií bolo úplne geniálne, presne podľa nejaké také akože môjho vnútorného vkusu. Toto bola vec, ktorú som ani nedokázal úplne že hodnotiť nejak tak, že remeselne, aj keď remeselne sa mi to dosť páčilo, ale naozaj mi to trafilo, že absolútne môj vkus na to, že akým spôsobom, áno, vrátil, ako vravím, hlavne ten stratený svet som v tom úplne vnímal, no ale nasrala ma potom na konci tá poviedka, doslova, lebo ona tak pekne bola vybudovaná a tak som chcel vedieť, že čo všetko sa stane a ja neviem, do akej miery to môžem nejak spoilerovať, čo sú tam tie veci. To mi musí Marek povedať. Že či... Tu táto nebude načítaná, takže spoilerujme. Jasné. No, takže tam ten príbeh je o tom, že áno, že tí študenti dostanú úlohu nejakým spôsobom riešiť ten problém s tými beštiami. Jednoducho objavujú sa tam beštie, nikto nevie, čo to je. Ja som najprv myslel, že to sú nejaké mimozemšťania. Neskôr sa ukáže, že teda sú to doslova nejaké príšery, na ktoré sa teda ľudia transformujú, na tieto príšery. No a jedna taká hlavná študentka, teda hlavná hrdinka toho príbehu, mala za úlohu nájsť nejaké možno riešenie. Mali to všetci nejakú formu esej alebo na niečo prísť, že ako by sa dal riešiť ten problém. A ona v podstate na to prišla, len tesne predtým, než to niekoho odovzdala, tak stretla práve jej učiteľa, profesora, ktorý jej tú úlohu zadal a práve tento profesor sa zmenil na tú príšeru a zabil ju. No a potom teda prichádza k tej pointe, kde to má byť naozaj že vypointované ten moment, že na čo ona vlastne prišla, čo môže teda zachrániť to ľudstvo pred týmito beštiami a tu až do poslednej vety som čakal, že čo to bude, lebo ma to tak bavilo a hovorím si, že tu bude niečo, čo mi odpálí dekel. A nakoniec tam bola tá najviac klišé slovo zo všetkých klišé slov, ktoré môžu niečo riešiť a ktoré v podstate nikdy neriešia nič a to je nádej. To si pekne povedal, no presne, že áno, že keď už niečo také čítaš, tak na tých príbehoch je skvelé to, keď máš tie údaje a tým pádom oni ti tvoria ten poviedkový svet, nazvem to, a že áno, že sú veci, ktoré je super, keď autor nevypovie a že domyslí si. Ale toto bolo naozaj také, že tak už reku, jak by sa toto riešilo. Nebolo to tam. Možno, že do budúcna, že by bolo super, by som si to rada prečítala, že čo teda by to bolo. Mňa tam trošku prekvapilo, možno, že to bola len typografická chyba, že to meno postavy raz bolo, že Vania a potom Vanda. To som... Ja som ako Vandu, ale nevšimla som... Ja som tu mala Vaniu a dvakrát. To bolo možno preklep. Je to možné, len ona tu bola niekoľkokrát ako Vania napísaná a nejaká Maxia, asi hovorím, čo sme že nejaká ukrajinsko-slovanská tematika, dobre, fajn, a potom príde Vanda. Ale to som si povedala, že dobre, to ma tak akože nepoloží. Ale že aj tá tematika bola, že ono sa do tej, pre mňa bola tak akože dôležitá, že tiež sa to tam pritrafilo. No tak ten profesor niečo urobí, no tak plesníme, že a o polnoci a že potom túži. A mňa to tak trošku sklamalo, že akoby, že sa to tam dotklo okrajovo nepriamejšie, čo pre mňa tiež bolo smerodajné, že už keď, takže nech to rezonuje možno, že tak trošku všeobjímajúcejšie, že toto by bol dobrý samostatný príbeh na akúkoľvek možno, že tému, alebo také nejaké možno, že také sci-fídne, alebo kde by som to zaradila. A že tá polnočná túžba, to že čakám, že kedy, že čo, po čom túžiš, čo, ale fakt to bol ako akademicky nejaký takýto, nejaký možno dystopický, alebo ako to nazvem, príbeh, tak super. A že mňa tam tá téma trošku, že prečo? Ja som to bral, že všetky tie monštra sa menia o polnoci a to je tá ich akože túžba, že ten gimmick toho, že o polnoci sa menia proste tí ľudia na príšeru. To si hovorím, že mohlo tam byť, že nejaký taký divný výjav. Ja neviem, že jeden malý odsečík, že nevieme, že príde najprv ten úvod, že niečo sa deje, potom zrazu strih, prednáška, niečo, profesor, nevieš ešte, že to bol on a potom už na konci vieš, že to bol aj on. Hej? A že čo urobil. Že to sú tie také drobnosti, kedy ja som si povedala, že dobre, ale že hopa, že nebuď príliš taká, že jak by si to ty, ber ten príbeh, aký je. Len toto pre u mňa tak zarezonovalo. Že ja som tej poviedke dala vlastne 6 bodov, najmenej z vás.
Pre mne sa veľmi páčilo to, že to začínalo v tom akademickom prostredí, že to bola tá prednáška, ako tam ten setting to bolo naozaj super. Aj celé vôbec ten koncept bešty, premieňanie sa. Mne sa páčilo, ako sa zaujímavo hral autorka tuším, s očakávaním čitateľa, lebo som tiež uvažovala, že keď to bude vôbec hlavná postava, kto vôbec je... Kto by mohol byť beštia, nebola, pôvodne som myslela, že Vanda by mohla byť tá beštia. Takže toto bolo pre mňa napríklad veľmi dobre spracované. To, čo mne tam veľmi chýbalo a prečo som ja napríklad ubrala, lebo mne to uberalo naozaj dosť z toho zážitku, boli postavy. Pre mňa tie postavy boli účelové na to, čo chcel povedať autor s tými beštiami, ale tie postavy samo o sebe nemali svoj vlastný príbeh a nejaké svoje vlastné motivácie. Že tam tá téma bola vážna, niečo akože až takým tým veľkým, ja som to tu potom písala aj do toho feedbacku, že až také ako na miske, že svetový mier, chcem svetový mier, že čo chceš najviac, svetový mier, hej. A toto im prišlo veľmi podobným spôsobom, ale ľudia obyčajne majú svoje veľmi osobné dôvody pre nejaké veci a svoje veľmi osobné motivácie a keby tam bolo viacej tých osobných motivácií, tam sa napríklad bola tam tá Vanda, že prečo by sa menila, prečo, a keby tam bolo to uvažovanie Vandy, tam písala o tom, že tam brat bol vlastne, tiež bol týmto postihnutý, že možno, že by mohla uvažovať o tom, že mala tam proste nejakú vlastnú traumu z toho, nejaké vlastné strachy, niečo s týmto spôsobom, že tá osobná motivácia tých postav, ktoré by podľa mňa, keby si človek sa k tomu sadol a rozobral si, že prečo robia tie postavy to, čo robia, čo ich núti napríklad študovať tie beštie. Už aj to vôbec, lebo akože ľudia, ktorí sú v akademickom prostredí, majú veľmi silné osobné motivácie, prečo študujú nejaké témy. Takže prečo to robí ten profesor, prečo im zadáva takúto úlohu? Chce byť odhalený? Napríklad, akože sú to vyslovene, že tento typ otázok, keby boli zodpovedané, tak by podľa mňa ten koniec bol urobený úplne inak, pretože tie postavy by si tak povediac nadiktovali, že akým iným spôsobom by sa to malo skončiť. A presne to, čo ťa hnevalo, že nádeje a neviem čo, nemuselo by to ísť do toho kliše, lebo by to zostalo osobné a myslím, že k tomuto príbehu by to veľmi sedelo. A za mňa tým, že tento príbeh, on bol dosť o postavách, že tie postavy tam dosť interagovali a neboli dotiahnuté, tak mne to v tomto príbehu dosť chýbalo. Chápem, ja som si tie veci nejakým spôsobom domyslel, že ako náhle bol ten setting daný, tak presne som chápal, že každý má nejaký osobný dôvod, ale áno, nebolo to tam, toto už bola moja nejaká obrazitvornosť, ktorú som teda ja do toho vložil, to bola presne tá moja nejaká čitateľská vsúka do toho a súhlasím, mne by sa veľmi páčil tento príbeh rozobratý na ako väčší rozsah. Áno, určite v príbehu by pristal väčší rozsah, určite. Ale aj takéto, že vyslovene také tie ľudské strachy, že ono by tam ani nemuselo byť podľa mňa veľa o tom písané, ale tak správne utrúsené detaily, ale ono to niekedy aj cítiť z príbehu, či to ten autor má v sebe upratané. Či ten autor to vie, že ono koľkokrát ani, že autor ak vie o postavách a svojom deji a backgrounde toho svetu vie oveľa viacej, než sa dostane, ale čitateľ má pocit, že ten autor vie viacej. A on to tam často cíti. A ja som tam napríklad toto necítila. A za mňa je to ako, preto tam bolo to ubratie, akože stále 6 bodov je pekné, ale bolo to najmenej vlastne z vás všetkých. Určite by sa aj s tou paranojou dalo pracovať, lebo tam bol, že a tento môže byť príšera. Áno, presne. A keď toto by sa dalo tiež veľmi pekne rozvinúť. To by bolo zaujímavé. Tam sa dalo, akože za mňa je to veľmi pekný nápad, mne sa naozaj páčil ten setting s tým akademickým prostredím, ale pre mňa to bolo také, že nemalo to u mňa až takú veľkú váhu. Takže spoločne sme dostali poviedku Beštia noci na 5. miesto, ale pamätám si, že ty si ju mal veľmi špeciálne. Áno, takže vzhľadom na to, ako veľmi mi to zarezonovalo s tými príbehmi, ktoré mám rád a s tým, že som podobný setting ešte asi v poviedkach ani nečítal, alebo tento štýl je pre mňa unikátny, tak som sa rozhodol teda venovať ako svoju nejakú tú porodcovskú cenu, tak sa to volá, tak svoju porodcovskú cenu práve tejto poviedke. V tomto prípade je to teda moja čerstvo vydaná kniha. Ľudne o nej povedz viac, pochvál sa. Tak sa pochválim. Poď na to. Takže. Nemali sme to dohodnuté, mimochodom, naozaj. Nie, nemali sme to dohodnuté. Takže je to high fantasy alebo epická fantasy, ktorú som pripravoval
alebo teda celú ságu pripravujem už viac než 10 rokov. Teraz konečne vyšla prvá epizóda tejto knihy. Aj to teda príbeh, ktorý ako názov napovedá Aeternium, pre tých, čo teda nevedia, a to sú všetci, vzhľadom na to, že to je z jazyku, ktorý ešte nepoznáte, ktorý je vymyslený, tak toto slovo znamená niečo ako koniec veku alebo koniec ľudstva. A táto saga má presne o tom rozprávať, o konci veku ľudí. A teda, no a teraz momentálne vyšla, už je vo všetkých knihkupectvách, dá sa povedať. A teda mám z nej obrovskú radosť, teším sa a no dúfam, že sa to bude autorke páčiť. Ďakujeme, super. A držíme palce samozrejme. A gratulujeme za túto cenu, Boruty. Áno, gratulujeme. Dobre, prejdeme na ďalšiu poviedku, na 4. miesto. A takže 4. miesto získal Peter Janoviček a poviedka O očiach, ktoré v noci nespia. Blahoželáme. Gratulujeme. Tejto poviedke Andrej dal 8 bodov, ja 7 a Majka 9. Takže Majka, povedz nám, o čom táto poviedka bola a čím ťa tak zaujala, že si od teba zaslúžila 9 bodov? Tak táto poviedka bola o tom, že máme postavu, ktorá je vlastne v prostredí so svojím terapeutom, baví sa o tom, čo jej je a máme taký náhľad, že je v nejakom nemeckom prostredí, tuším, že tam má nejakého svojho milého, ktorý ju navštevuje. A pointa je tá, že vlastne to nie je láska, ale ona je o tom presvedčená, že áno, že on ju bezhranične miluje a podobne. A sú tam teda také tie prestrihy, že ona sa baví s lekárom, ktorý jej teda hovorí, že a je to doktor Freud dokonca, že čo teda jej je a rozoberá to s ňou. A potom vlastne stále tam je to tak osciluje trošku, že medzi tou realitou, lebo tá postava teda je Stanka, ktorá teda má tieto stavy a osciluje to a sa vracia, že je tak, tuším, Konstanc alebo niečo také, si to dobre pamätám. No mňa to presne zaujalo, preto ja mám rada, keď sa dobre pracuje vlastne s psychológiou, keď sa nejako rozvíja v príbehoch a keď sa striedajú reality a je to dobre spracované. Že uveríš tomu jazyku, že je tam dobre aplikovaná tá nemčina, hej, Herr Doktor a podobne, že je to, že vidno, že to nie je, ja neviem, že vygooglené len preto, aby som tam tú nemčinu mala a aby som si tam dodala ten punc tej autenticity. A pre mňa to fungovalo. Dobre fungovali jednako tie rozhovory, pacient versus lekár. Veľmi sa mi páčilo aj tie vlastne scény a to budovanie toho vzťahu, ktorý ona mala voči tomu svojmu amantovi. A aj som tam mala málo takých nejakých textových zásahov, čiže čítalo sa mi to aj veľmi dobre. Veľmi pekne to plynulo. Možno nejaká drobnosť s nejakými erotickými pasážami mi trošku tak akože vystrelila, že to by som možno naformulovala ináč, lebo ma to tam viacej rozosmialo, než nejako vtrhlo do deja, ale veľmi sa mi to v tomto páčilo, že jednako mi to spĺňalo príbeh, jednako sa to dobre týkalo témy, jednako to bolo uveriteľné. Takže to by som ja určite veľmi vyzdvihla, že prečo to u mňa bola jedna vlastne z topov. To veľmi sa mi to páčilo. Pokyvuje? No, v podstate súhlasím, mne sa veľmi páčila tá pasáž, tá historická. Podľa mňa bola veľmi dobre zvládnutá, ja som sa do nej krásne vžil, úplne hneď som tam bol späť v čase 100 rokov, alebo koľko to je, a bavilo ma to. Čo ma trochu nazlostilo, ale aj v tomto prípade to bolo menej ako v iných prípadoch, ale je to pre mňa klišé. Pre mňa je to taký lacný koniec, keď je ono sa mi zdá, že sa to zvrhlo na konci, ak sa nemýlim teda. A teda sme zistili, že v skutočnosti vôbec nie sme tých 100 rokov dozadu, ale sme v súčasnosti. A teda, že ona je teda nejaká pacientka nejakého ústavu. A to iba teraz vsuniem, lebo mi to presne napadlo, že viac poviedok bolo, mám pocit, týchto ústavu, než porna, než toho porna, ktoré som čakal pri tejto téme. Takže, čo je paradoxom. Takže... Ale aj tu boli erotické tieto. To som vyzdvihol, no. Tie sa mi tam páčili, že sa mi tam celkom hodili do tohto textu, sa naozaj veľmi príjemne hodili. A to podľa mňa akože vsunúť do takéhoto textu nie je vôbec jednoduché, ale tu vášem bolo cítiť pekne z toho. Ale ja keď si spomeniem, neviem, či si pamätáte na tú poviedku s tým mesiacom, s tým Simom, ktorý sprevádzal Leticiu, tuším, v nejakom svete.
A vlastne tam ma rušilo to, že tá tematika, že tam ten ústav bol taký seknutý. Že som si ho, že nie, že mohlo to ostať ako nejaké fantasioidné niečo, že vôbec by ma to neštvalo, aby som ako čitateľka rozmýšľala, že je to reálne, nie je to reálne a toto, alebo to mohlo byť naznačené jemnejšie. A tu zase už vieš, v akom si prostredí, že je ti to jasne nastolené, ale osciluje to tak veľmi dobre nadávkované medzi tým, že raz chvíľku toto Konstanc, hej, ideš, ten vzťah, toto. Potom zase prestrih rozhovor s lekárom. Takže tam mi to neprekážalo, že ako to bolo uzavreté. No mne, akože v tomto autor nevychytal mňa ako porodcu, pretože samozrejme toto je niečo, čo ide na moje medicínske vzdelanie a zároveň to ide aj na to, že ja som písala blogy o histórii psychiatrie, takže ako veľa z týchto mien celkom poznám. Takže mne sa páčila dosť tá historická časť. Občas som bola taká, že ja osobne som mala chuť, že počkaj, toto bolo v tom čase, ale prišlo mi, že áno, ale nepamätala som si úplne presne, takže tá historická časť bola pre mňa super a potom ako to skočilo do tej prítomnosti, že vlastne že sa to nedieje v tej histórii, ale v tej prítomnosti, tak ma to začalo brutálne vytrhávať, pretože tam už som išla na svoju prítomnú medicínsku časť a zároveň mne to proste tým pádom nedávalo zmysel, že či hrdinka mala alebo nemala psychózu a tie zmeny, ktoré tam boli za mňa veľmi prudké a nie vlastne vysvetliteľné psychotickými stavmi, ktoré poznáme a ktoré vieme. A najmä keď na konci vlastne znova začala, že ona bola vlastne znela tak, že je stabilizovanejšia, že sa ten stav zlepšuje a na konci vlastne sa ukázalo, že nie. A to mňa to úplne vytrhlo, že počkať, ale to mi medicínsky nedáva zmysel. Takže za mňa to bolo také, že tým, že vidím do týchto vecí trocha inak, tak za mňa vlastne tam dostala odo mňa 7 bodov, čo je dosť. Ale toto boli pre mňa také, že nedávalo mi to takto. Na to, ako mi prišlo výborne vyrešeršovaná tá historická časť, že mi prišlo, že tam sa ten autor naozaj triafal do všetkých tých historických častí, tak ten rešerš toho, akým spôsobom funguje psychóza a schizofrenia, ako keby tam nebol až tak dotiahnutý a tým pádom tá vnútorná konzistencia príbehu mi až tak nesedela. A vlastne ma to zaujímalo čitateľsky, že či vôbec mala schizofréniu, lebo ako nesedelo mi to do toho, takže pre mňa to bolo troška smola, že ja mám k tomu iný pohľad, lebo mám k tomuto vzdelanie, takže chápem. Ale toto zasa povedzme si úprimne, toto je zasa veľmi bežné, že autorovi sa občas proste podarí. To aj Ďuro Červenák v jednom momente spomínal, že za ním niekto došiel, že mal si tam takúto ale nejakých stromov, ale tie sú dovezené a že kto vie, hej? To sú profesne veci, alebo ja som, keď už spomínam Ďura, tak som rada za ním takto prišla, že si tam mal takýto sek a že čreva padli na podlahu, to by sa nestalo. A takže, to kto vie? No, ten do pítve. Takže ako áno, sú proste miestami veci, kedy sa trafíš zrovna na čitateľa, kde ti to nesedí, lebo nedá sa všetko naštudovať, niekedy skrátka nevieš, čo nevieš. Ale ja si uvedomujem pri tomto, že keby som toto nevedela, tak možno na mňa bude fungovať oveľa lepšie táto poviedka. Mňa by zaujímalo, ako by to bolo ukončené, keby to bol iba historický príbeh. Áno, by mohlo byť tiež zaujímavé. Že on teda, ten jej priateľ, alebo ten jej milenec, tak celý čas sa na ňo nejakým spôsobom čakalo. A toto by ma zaujímalo, mňa to zaujímalo z toho historického hľadiska. A prišlo mi to také lacné ukončenie, že on vlastne sa nič nevyriešilo. Ona sa znova kvázi zbláznila. Mne sa páčilo to, že tam bol ten prerod do tej prítomnosti, že to mi napríklad sedelo, ale mne napríklad nefungovalo to, že vlastne ono to bolo povedané, že ona začína získavať nadhľad nad tým, že ona tomu začína rozumieť, že áno, to sú len preľudy a potom zrazu nie. Nie, to tak nejako nevystreľovalo mi to tam, že nejaké diskrepancie, keď to takto nazvem, lebo ja som odškolená na takých rôznych knihách talianských autorov a iných, kde sa presne takto riešia vzťahy typu, že nie je to typická romantická láska, je tam rozoberaný nejaký vzťah, nejaký pomer, odchádza, prichádza a spĺňalo mi to tam všetko to, čo ma bavilo aj na tých ostatných podobných tematických knihách. Čiže za toto mne to prišlo, že presne, že už viem, kde som, už je tá hladinka príbehu nastavená a že ako sa to vyvinie. Takže preto ma toto tak nejako nerozrušilo z toho čítania a preto sa mi to tak veľmi páčilo.
A myslím, že sme ju rozobrali spredu zozadu. A poďme teda na ďalšiu poviedku. Je to druhé miesto, ale spomíname ju, preto ju spomíname ako keby tretiu od konca, lebo tak nám to vyšlo abecedne. Hej? Ale je to druhé miesto, aby bolo jasné. A druhé miesto teda získava Matúš Ludma a poviedka Nirvána. A ešte je tam iné druhé miesto, ale to za chvíľku spomenieme. Gratulujeme. A teda nevieme rozdeliť tieto dve druhé miesta preto, lebo všetky naše kritériá sú tu zhodné. To znamená, že počet bodov aj rozloženie bodov nemôžeme dať žiadnu poviedku, ktorá dostala vyššie hodnotenie alebo niečo, takže sme si povedali, že dáme dve druhé a uvidíme, čo urobíme s cenami. Toto nám robíte v poslednom čase furt, že máme vždy zhodné na tých oceňovaných a nevieme, čo s tým. Podľa počtu znakov to rozdiela alebo niečo. OK, že kto dokázal uspieť s menším počtom znakov. Vidíš, to vymyslíme niečo také. Dobre. Páči sa mi to. Tak zatiaľ, ale keďže sme to nemali, tak povedzme, že zhodné dve druhé miesta. Dve druhé miesta. Poviedka Nirvána teraz. A Andrej jej dal 9 bodov, ja 8 a Majka 8. A aby teda Andrej a Majka nedávali vždy sa poviedky, tak tentokrát si to ju začnem ja. A poviedka Nirvána bola po česky, že pre mňa bolo zaujímavé, že koľko českých poviedok tam bolo všeobecne. A ja tu dám zaujímavosť a to, že to je Slovák. Ale ona bola slovensky ladená, ale české dialógy. Áno, tak. Ale vie to pretože to je Slovák, ktorý žije v Českej republike. Aha, super využité, že tak, lebo výborne to fungovalo, že vlastne tam boli postavy, ktoré rozprávali rôznymi jazykmi. A vynikajúco sa tento autor pohral s očakávaniami čitateľov. Naozaj, že výborne. Poviedka je písaná z prvej osoby a ide o dievčatách, ktoré sú niekde na dovolenské, ak si dobre pamätám, v Taliansku. A Maďarsku. V Maďarsku Maďarské kúpele. Ja som to vnímal, že sú niekde iba večer. Sú skrátka niekde na dovolenku. To miesto v zásade nebolo podstatné. Podstatné bolo to prežívanie tých dievčat, ako si tam užívali párty, ako spolu žili. A ako vlastne tá protagonistka, už spoilujem, akým spôsobom vlastne sa čudovala niekedy, že tie dievčatá sa k nej správajú tak bezprostredne a ako vlastne ju ignorujú ako pri potenciálne romantického partnera, ale celú dobu to bolo robené tak, že ja som si myslela, že tá hlavná postava je muž. Áno. To bolo vynikajúco urobené. Teda už som vyspojilovala, ale postava teda v skutočnosti na konci sa až objavilo. Naozaj úžasne to fungovalo až do úplného konca, že wow, čo, dobre. A pritom, keď potom som si ju prečítala druhýkrát, že či to tam naozaj, že sa podarilo a fakt, že podarilo, že vynikajúco sa hrála táto poviedka s tými pointami, funguje ešte lepšie na druhé prečítanie. Málo kedy čítam takto poviedky dvakrát, ale pri niekedy áno. Všeobecne sa mi páčila aj tá viacjazyčnosť, najmä využitie češtiny a slovenčiny, takže človek nemusel mať slovník. Výborne pohratí sa s tým rozprávaním, že to bolo v prvej osobe, takže si to autor mohol dovoliť sa hrať s nami, s čitateľmi, čo je skvelé. Mne by poviedke preto 8 a nie 10 alebo viacej. Mne by prospelo, keby postavy dostali trochu minulosti alebo trocha väčšej hĺbky, než len party a sex, ktorá tam, ako áno, je to téma polnočná túžba, ale nemyslím si, že by to bolo nutné tým prehlušiť, ale naznačiť, že tam niečo je, že tam je nejaká minulosť, či tie postavy spolu majú nejakú minulosť. Ja som to chápal, že nie. Alebo nie. Áno, ale akože, že akým spôsobom tie postavy fungovali predtým, lebo to vyznievalo, že alebo ma to stačilo tak akože kúsok iba naznačiť, že tie veci tam boli aj predtým, alebo niečo bolo predtým, než sa tam stretli a niečo bude ďalej, že akože tá poviedka tak nejak plynie, ukazuje nám život tej postavy ako takej, ktorá tam viacej žili. Vynikajúco fungovali vnútorné pochybnosti tej hlavnej postavy a emócie a ja nám emócie teda ako v poviedkach alebo teda v dielach dosť dám. Jediné, čo mi troška prekážalo, bolo to klišé filmové máte len jednu posteľ. A nemôžeme spať nikde inde, tak to už bolo také, že nie, toto zasa. A niektoré veci, to fungovanie báb na tej izbe mne ako žene neprišlo realistické. Že ako
A bolo tam také momenty, že cupkanie na záchod so stiahnutými nohavičkami, alebo že prezliekanie sa pred sebou bez nejakého otočenia sa ako... Ja chápem, že všetky ženy a všetci sme iní, ale čo chodím mám napríklad nejaké cvičenia, tak naozaj, že drvivá väčšina žien sa minimálne otočí. A to je ženská šatňa. Takže takéto veci mi prišli až troška také, že moc tlačenie na pílu a trocha také klišé, ktoré bolo veľmi... Ako také naozaj, že príliš potlačené a chápem, že to bol účel, ale mne to vlastne uberalo z tej realistickosti, ktorá tam mohla byť. Že to sú detaily, ktoré mohli z toho príbehu, ktorý má za mňa 8 bodov, spraviť 9 až 10 bodovú poviedku pre mňa. No, v podstate úplne skoro so všetkým súhlasím. Za mňa tieto veci to bolo, že áno, bola tam nejaká snaha o nejaký stereotyp u tých dievčat, ale zase nebolo to pre mňa až tak rušivé. Možno áno, že pretože nemám až taký vhľad medzi bežnú intimitu medzi ženami, ale zase aj zo svojich skúseností viem, že aj toto sa môže stať. A prišlo mi to veľmi ako ešte nie tak dávno nejaký chalan tínedžer, ktorý chodí na tieto party a zažíva tieto veci, tak mi to prišlo veľmi autentické a veľmi som sa do toho vedel vcítiť. O to väčšie bolo pre mňa prekvapenie na konci, že o čo tam ide. A podľa mňa to bolo veľmi vtipná poviedka. Myslím, že som ju označil za druhú najvtipnejšiu. Nepamätám si, čo bolo prvé, ale toto som označil za druhú najvtipnejšiu. Áno, to je pravda, že bola veľmi vtipná. Mne sa veľmi páčilo koncept témy Nirvana ako dosiahnutie niečoho versus piesne kapely Nirvana, čo bolo veľmi pekne spojené. Páčila sa mi autentická čeština, čo už teda vieme prečo, ale ja som si hneď v hlave to tak... Mala som poviedky, kde áno, ja vizualizujem si, rozmýšľam, ale tieto som si hneď vedela predstaviť, ako sa bavia a ako si pinkajú tedy a ten kuder na tej a toto, hej, videla a takto. Že to bolo veľmi dobre zvládnuté. A chvíľku som ale mala taký zmetok, že či sme stále na jednom mieste, alebo tam nastala nejaký časový skok, lebo s tými dverami a potom električkami ide a prespí u nás a podobne. To som chvíľku váhala, že či sme stále na tom začiatku niekde, alebo že prečo by teda... Ako je pravda, že miestom a časom som mala, potom pri druhom prečítaní mi to došlo, ale pri prvom prečítaní som chvíľkami bola tiež troška miestom a časom zmetená v tej Ja som to bral od začiatku ako Tour de Bar, že teraz sa niekde stretneme a potom vlastne prejdeme celý večer a končíme znova na tom byte. To mi došlo, najmä pri druhom prečítaní som si, je to tu, že bolo to tam dané, ale pri prvom prečítaní tým, že som sa sústredila na tú dynamiku tých postav, tak toto mi tak trošička ušlo, ale preto som to napríklad ja nevytýkala, lebo keď som si to prečítala druhýkrát, tak som videla, že to tam je, len ja som si to nevšimla. Áno, ja som to aj presne hodnotila vysoko aj kvôli tej nejednoznačnosti postavy a presne, že som sa nechala ošáliť, že chlapčoku toto rozoberá také veci a na konci, že holky a že to je genius, to je proste výborné. Presne bolo také, že to by sa pred chlapom takto spôsobom že čo si nehrá. Že sú hodne otvorené, sú hodne liberálne. OK, presne bolo to týmto spôsobom, ale ako vravím, že pre mňa to bolo, že aj medzi sebou mi to prišlo akože troška potlačenie. Ale chvíľu som tak rozmýšľala, že či tam nejdeme operovať s tým stereotypom, že nie je to pohľadný chlap, tak ťa bereme ako nejakého brácha, kamoša, no tak pred tebou mi je jedno, si všetko prejavím, hej, že to som tak rozmýšľala, či to nejde do tej roviny trošku. Ja som si myslela, že to je v tej rovine, ale... On si to aj hlavná postava si to takisto sa mi zamyslela. Áno, opísané trošku, tak to bolo tým spôsobom. Ten kult krásy a ten spôsob, že asi na mne nič nevidia. Preto sa mi to veľmi páčilo. Áno, hej, akože vynikajúco sa pohral autor a Matúš Ludma a v tejto poviedke s nami čitateľmi. A to veľmi oceňujem. To sa nedarí každý krát, že ako pohrať sa nie že s postavami sama hráme vždy, ale s čitateľmi sa hrať. To je oveľa ťažšie. Takže podľa mňa perfektná gratulácia k druhému miestu. Tu by sme mali povedať, že teda čo získava, ale keďže ešte nevieme, ako vyriešime túto našu dilemu, že čo bude druhé a tretie, tak povedzme, že tieto druhé a tretie miesto, jeden získa 20 eur od Albatrosu, druhý 30 eur od Albatrosu, ktorým ďakujeme za podporu, len ešte chvíľku nám dajte na to, aby sme vyriešili, ako sa toto... Možno to bude hod mincov, alebo niečo iné objektívne. V každom prípade gratulujeme a ďakujeme. Gratulujeme. Poďme na druhé miesto. A druhé miesto získala Eva Záhradníková a poviedka Reálna virtualita.
rovnaký počet bodov. Andrej dal 8, ja som dala 8 a Majka dala 9. Majka, za nežiu? Môžem. Príbeh je teda o tom, že máme postavu, ktorá využíva chatbota na komunikáciu, na nejaké možno splnenie erotických túžob. Veľmi sa mi páčilo, že to bolo pomenované, keď si dobre pamätám, Porn GPT a bolo to, hneď som sa zasiala, že aké super. A je tam pohľadný hrdina, ktorý jej odpovedá, ktorý ju pozýva do nejakého toho sveta a nakoniec tá postava sa tam aj dostáva. A vlastne ide s ním a to sa mi veľmi páčilo, že ten presun do toho sveta, že ako to bolo napísané, bolo také opäť hladké, nerušivé, dobre plynulé, že ja som po dočítaní príbehu chcela viac. A čo ďalej? A čo bude ďalej? A teraz nemyslím nutne viac nejaké to erotično per se, ale že kde pôjde, ako to bude objavovať, kam sa dostala, čo ju tam čaká a respektíve ako sa ona vie dostať späť do reality. Vie sa dostať späť do reality? Alebo vie toto robiť na počkanie a vie si vykreovať nejakého iného amanta, za ktorým tiež pôjde, že tie možnosti, ktoré by jej ten chatbot ponúkal, že by sa tam vedela dostať, by ma fakt zaujíma a mňa to fascinovalo. Pornbot. No, ale nie nutne tou rovinou, ale akoby, ten koncept, že ťa vezme, vcucne ťa chatbot. Čiže za to som hodnotila aj dobré opisy, keď sa bavíme, že aj tie romantické príbehy alebo fantasy, hocičo, keď chceš, aby to bolo uveriteľné, aby si vzbudila aj tú takú romantickú rovinu, tú túžbu, to túženie po tej postave, tak musí byť pekne opísaná, uveriteľne, nech si vieš predstaviť. Ja som si tu hneď aj značila, že veľmi pekne, husté obočia, toto, že všetky zvolené aj slova, aj nejaké to vykreslenie spĺňalo aj tú takú dobrodružnosť, že ja som si hneď skôr predstavila také príbehy typu Fantagiro a rôzne iné, že takých hrdinov, takých úplne, že fú, že to by som aj ja chcela sa za takým presunúť a len ho tam vidieť. A hneď som začala uvažovať, že a za kým ja? A teraz rozmýšľam masovky, Rysant a všetky tie, tam za nimi, aby som, keby bol taký portál, utiekla by som, že zoberám veľmi nový rozmer. Áno, úplne že nový by rozmer. sme lietali a neviem čo všetko na drakoch a podobne, že to by teda bolo vončo. Takže v tebe zbudila fantáziu. No, čiže kvôli tomu si hovorím, že už keď takto mnou zarezonovala poviedka, ani nie nutne tým, tak si zaslúžila tvojich 9 bodov. Že áno, že nejakou erotikou a nutne, že by som o tom chcela čítať, to mi neprekáža, ale už len tie možnosti a to rozpracovanie toho fantastičná, tak u mňa to je jednoducho, že par excellence, že super. Andrej, u teba? No ja mám pocit, že ja som ten záver trochu inak pochopil. Lebo... Ja som ju tiež pochopila, akože horšie je ten záver. Áno, mne to vôbec neprišlo, že to on je nejaký dobromil a že to je jej milenec. Ale v podstate, že celý čas to bola nejaká pasca, ktorou ju akože nejaká temná sila tej umelej inteligencie, alebo tam to bolo prepojené až na nejakých démonov. Áno, že zneužila umelú inteligenciu proti nej. Áno, na to, aby dostala ju do toho sveta. Tak som to pochopila aj ja som to pochopila veľmi temne. A ja to beriem, áno, bol tam ten temný rozmer, ale aj takto uskutočnenie a realizácia u mňa prevážilo. Wow. No, takže ja som tam ani neuvažoval, že či sa vie vrátiť alebo nie. Ja som skôr uvažoval nad tým, čo ma potom nahnevalo, lebo podľa mňa bola tiež veľmi vtipná, veľmi dobre spracovaná tá poviedka, ale že na čo? Na čo tá temná síla ju vôbec tam brala, čo s ňou ide robiť, či ju ide mať teraz ako otroka. Toto mi chýbalo, ona mi, že som zlo a zoberiem ťa k sebe. A to mám aj ja v mojej poznámke. No a toto bolo to, čo mi to rozbilo, že som nechápal dôvod, na čo vôbec vyvíjalo to zlo, tú snahu. Pre mňa podobne a to boli nielen dôvody toho zla, ale pre mňa aj jej dôvody, ako keby jej toho, že áno, videli sme ten príbeh s tým AI a fantasy a bežný život naozaj bolo pre mňa krásne skombinované aj slovne. Aj tá komunikácia s tým chatom bola famózna. Výborná. Mne sa páčilo aj takéto veľmi zaujímavé naznačenia. Bola tam dosť taká silná erotická scéna, ktorá sa tam vynikajúco hodila a mne sa páčilo, ako tá postava komunikovala s chatbotom, používala veľké písmená, interpunkciu a všetko a zrazu tam bola nejaká scéna, nepovedal nám autor, že čo protagonistka práve vyvádza, ale bolo nám to jasné z toho, ako zrazu bez interpunkcie veľkých písmen a čohokoľvek napísala iba čo najkratšie slovo áno, aby pokračoval ďalej. A všetkým nám doplo, čo sa deje a prečo má iba jednu ruku voľnú.
to bolo podľa mňa vynikajúca evokácia toho, že čo sa tam dialo. Toto bolo naozaj, že najväčšia sila tej poviedky bolo hranie sa s tými slovami, s tými ilúziami, s tým ščetom, aj to, že vlastne, že akým spôsobom. Mňa by aj celkom zaujímalo, či to ten človek písal s chatom, že ako... To som sa ja pýtal. Áno, že, lebo to, ako odpovedal ten chat, znie ako odpovedajú pomaly všetky generative AIs, takže toto bolo strašne super. Pre mňa ale napríklad chýbalo to, že akým spôsobom vlastne ona fungovala mimo tohto, lebo videli sme ju akorát tak na začiatku nejakého rande, ale vlastne čo robila pre tým bežnom živote, ako má možno nejakú rodinu, lebo zrazu z toho sveta zmizla. Takže mňa by, keby tam bolo niečo viacej o tom, že povedzme, že má rodinu, má kamarátov, má proste nejaký iný život mimo celej tejto scény, tak by pre mňa bolo oveľa mrazivejšie to jej zmiznutie, lebo by som si vedela predstaviť, koľkým ľuďom bude chýbať. Alebo čo sa stane zajtra, že nepríde do práce napríklad a akože čo bude ďalej takým týmto spôsobom, že keby som mala jej ako keby ďalší rozmer, vedela o ňom, tak mne to urobí oveľa silnejší efekt. A podobne ako si ty vravel, že to zlo ju tam stiahlo a teraz prečo? Čo sa s ňou ide diať ďalej? A čo s ňou majú, aké plány, prečo práve ona, ako OK, lebo sadla im nálep, ale robia to viacerým, robia to inak, že ako práve tieto veci, ktoré z veľmi humornej, ľahkej, mierne erotickej poviedky spravili zrazu horor, mohli byť oveľa hororovitnejšie a ten efekt mohol byť silnejší. Ale je to podľa mňa, toto, čo hovorím za mňa, sú to veci na zlepšenie, aby tá poviedka mala oveľa väčšiu silu. Ale inak fungovala za mňa naozaj veľmi dobre. Že bolo to pekne natempované, pekne napísané. Aj ten koniec mne napríklad neprišiel uponáhlaný, čo sa pri tých krátkych poviedkach celkom často stáva. Tak tuto pekne sedel to tempo celú dobu, že to celé fungovalo. Ale že cítim tam také tie momenty, že tu pridať, tu toto a bolo by to oveľa, oveľa lepšie za mňa. Určite. Mňa napríklad nerušilo to, že o nej veľa neviem. Tam na tom začiatku mne stačilo, že rande, toto, že asi som tak usúdila, že je single žena, ktorá vlastne túži možno, že po nejakom pochopení, láske, komunikácii, niečom. Áno, pravda je, že ja som to zlé vytesnila trošku, mňa ohúril ten spôsob, ale za to sa mi presne páčilo, že tam bolo to dostatočne popísaná tá komunikácia s tým chatbotom a mne na pozadí hneď bežalo, že Black Mirror, hej, ako nás technológie vedia trošku. I keď áno, teraz spätne som si viacej spomenula na ten wow efekt, ktorý mal, že že prešla niekam, až na to, že že čo sa ale stalo reálne, že áno, že už tie následky toho bolo opäť niečo, čo by som chcela si prečítať, že a teraz čo? A presne to, že čo sa stane, ako sa ovplyvní realita, keď tam nebude, alebo možno skôr to, že či aj iným ľuďom, že či to má nejaký taký plošný efekt. Áno. Alebo či to bolo jedinečné, jednorázové, len ona to objavila a koniec. Takže práve preto sa mi to veľmi, veľmi, veľmi páčilo. Všetko to, čo vlastne tu odznelo. Tak je tým, že mám na koncepte nejakého dostania sa do iného sveta napísanú celú trilógiu, tak za mňa je to taký koncept, ktorý ja akože poznám celkom dobre a veľa som o tom musela uvažovať, takže pre mňa, akože mne tento spôsob sa mi veľmi páčil, veľmi na mňa fungoval a presne to boli aj veci, ktoré mne hovorili čitatelia, že by ich zaujímali. A zrazu som bola ja na, tak povediať, receiving end a pozerám to, áno, mňa by to presne zaujímalo, že čo bolo takéto za tým, že čo sa tam stane, že taký epilóg, že niekto tam prišiel do toho bytu a on tam bol iba pustený počítač. Napríklad aj to by bolo celkom úderné. A to by mohlo byť akože, OK. A to by mohlo byť si myslím, že možno aj keby tá temná sila možno povedala menej o tom, že chcel som ťa získať, iba by ju niečo vtiahlo, vtedy by zistila, že je tam nejaké zlo a skončilo by to s tým prázdnym počítačom, tak možno by to bolo údernejšie ako to, keď on začal tam s ňou viesť nejaký dialog. Toto bolo takéto klasické bad guy sa potrebuje vysvetliť, ale... mne sa tam páčil ten ale mne sa to pohodilo, áno, že to mi tam nerušilo, lebo niekedy tí bad guys naozaj majú hrozne veľký monológ a potrebujú vysvetľovať, ale tu na mi to prišlo fajn, ale mne sa tam naozaj, že ten mrazivý efekt, ktorý tam bol začatý, sa mohol dotiahnuť. Ale to sú fakt, že detaily. Bavíme sa o poviedke, ktorá získala 2. miesto v téme Polnočná túžba, kde akože bola tam tá túžba veľmi jasne daná a ešte raz gratulujeme Eve Záhradníkovej k 2. miestu s poviedkou Reálna virtualita. Mimochodom skvelý názov. Takže. No a o tom, že aká cena od Albatrosu bude, tak to sa ešte musí dohodnúť.
No a než prejdeme k prvému miestu, tak my tu máme ešte poviedky, ktoré si získali, ako si získala teba cenou poroty, tak získali si aj nás. A každý máme inú, takže tam sme sa nádherne nezhodli, čo je úplne skvelé. Začni ty, Majka, že ktorá je tá tvoja... A ja potom k tomu dám nejaké ešte detaily zo seba. Tak moja poviedka, ktorej ja chcem udeliť cenu poroty, sa volá Voda nie je krv a zaujala ma jednako svojím jazykom, ktorý mi ako čitateľke veľmi, veľmi vyhovoval. Bolo tam vidieť také vyhratie sa so slovíčkami a aby som teda, že o čom to je to o nejakej bytosti žijúcej vo vode, nejakému vládcovi vody, ktorý sa volá utopec, ktorý teda pozoruje ľudí, ktorí s ňou interagujú a akoby sa rozčuľuje nad tým, že si len berú a že kedysi to bolo inak, že tomu útopcovi nosili rôzne obety a že teraz už len tak si proste buď prejdú alebo ulovia ryby a podobne. A je tam presne ten koncept, že chodí taký jeden istý povozník, Tvrdec tuším sa volá, a že on v podstate tam sa na ňo zameria a zabíja ho, berie si ho do tej vody. A mne sa to jednako páčilo aj tým jazykom, že tam vždy nejaký segment bol ukončený, že a ten utopec pozeral a trval, že reku, že aké trvanie že to sa mi tak páčilo, tá voľba a všetko dokopy mi to ladilo a hralo do karát, že práve preto bola táto jedna, ktorá u mňa vyčnievala spomedzi tých ostatných, že si hovorím, že wow, že tak táto áno. To sa mi na nej páčilo. A ja k nej pridám, že túto poviedku napísal Ľuboš Bebčák. Už spomínaný vďaka svojej stupnici. Áno, ja som vedel inak, že k tomuto oblúku príde. Nechával som to naschvál rozohrané. Tak to je stupnica Ľuboša Bebčáka, ktorý momentálne, okrem toho, že nám niečo priniesol na tento svet, tak získava naspäť. To je úžasné. To nie je náhoda toto. Výborné. A ako to už pri niekedy takýchto poviedkach býva, tak je to poviedka, pri ktorej sme sa porodcovsky vôbec nezhodli, lebo ty si jej dala 10 bodov a Andrej jej dal 5 a ja 3. U mňa napríklad doplatil na vlastnú stupnicu. Tak toto daj. To je ešte len oblúk. Wow. Ja už teda som medzičasom zistil, teda, že je to jeho tá poviedka a mne sa veľmi páčilo na začiatku s tým, že ja som sa hneď do nej vcítil, tým, že ja mám rád fantasy, hneď som tam cítil nejakého Witchera, mytológiu, super, bavilo ma to. A ako ma to bavilo, potom ma nazlostilo v podstate vyvrcholenie a predstava tej hlavnej postavy, ktorá pre mňa ten charakter, ako mne sa páčilo, že to nie je klasické klišé, že že nejaký ochranca prírody, ktorý teda je iba nešťastný z ľudí a nejakým spôsobom sa chce brániť, tak sa ukázalo, že to je v podstate bad guy. Že my sledujeme akože cestu nejakého zloducha, to je ten vodník, že teda bol nejaký zlý človek, ktorý sa obetoval, aby žil večne, alebo teda niečo také. A teda, že sa zapredal Velesovi, ak si dobre pamätám. A tam mi vadila jedna vec, že pre mňa tá postava nebola dosť sympatická. Nesympatizoval som s ňou dosť. A nesympatizoval som s ňou dosť, pretože ako bad guy mi neprišiel až tak bad v tej úrovni toho už vodníka. Jednoducho neprišiel mi konzistentný, čo sa týka svojich motivácií, ten hlavný charakter, tá hlavná postava. A to bol ten dôvod, prečo mi to vadilo, ten dojem, ktorý som mal a bavila ma. Veľmi ma bavila, to bola jedna z mála fantasy poviedok, ktoré tam boli, len presne kvôli tej stupnici, kde som potom za charakter a za nejaký ten vypointovanie som strhával body, tak to bol ten dôvod. No a za mňa dostala 3 body. Tiež mám svoju stupnicu. A tiež to bolo aj o tomto. Ale mňa napríklad... Mne sa páčili tie obrázky, ktoré tam boli, že boli to pekné obrázky, ale to, akým spôsobom boli vyskladané, nebol úplne spôsob, ktorý by na mňa fungoval. Ja si myslím, že vizualitu som dávala celkom vysoko, ale napríklad za emócie som dala 0 rovno, lebo tam žiadne pre mňa neboli. A pre mňa to chýba. Akože v poviedka, ktorá vo mne ani v tých postavách nezbudí nič, tak za mňa je to také o ničom. Aspoň mne to tam chýba.
mne sa páčil ten slovanský námet, aj takéto ponaučenie, že vyjednávať s tými démonmi, bohmi, duchmi je vlastne vždy zlý nápad. Aj to, že vlastne naznačenie, ak som to správne pochopila, bolo, že vlastne ten útopec bol muž z rodu, na ktorý potom útočil a kvôli ktorému to celé spravil, takže akože toto prepojenie bolo pre mňa akože veľmi super, ale tým, že vlastne sa sústredila pozornosť na všetko a na nič, tak sa to pre mňa brutálne zriedilo, že ono to bolo z rozprávača, potom sa pozerali z pohľadu útopcov, potom z pohľadu dedinčanov, potom z pohľadu toho, potom z hentoho. Tam sme skočili tam sme skočili tam a tým pádom ani jedna z tých častí nedostala možnosť sa nejako rozvinúť, nedostala sa možnosť rozvinúť tie charaktery, ich strachy, ich nejaké pocity, ich nejaké potreby, aj jednoho, aj druhého. A tým pádom aj vôbec jeho túžba získať tie duše. To tam bolo také spomenuté a pre mňa to bolo veľa celú málo show. A veľa vlastne pekných obrázkov, ktoré ale dokopy nemali na mňa praktický impact. Takže za mňa vlastne tie 3 body boli za tie nápady, pointy a za to, akým spôsobom to bolo napísané, ale za mňa vlastne napríklad charaktery dostali pol boda z 3 a dej 1 bod z 3, lebo ten dej v podstate neplynul, nemal nejaký jednoznačný, akože bolo to pre mňa také veľmi nesúrodé a akože asi šlo o taký väčší experiment možno, že snaha nejaký iný spôsob rozprávania, ktorý ako to pri experimentoch býva, niekomu sadnú, niekomu nie. Takže u mňa ja som práve z tých, ktorým práve toto nesadlo, lebo skrátka to nemalo to jednoznačnú vec, čo by som precítila. No mne sa páči, že každý z nás niečo iné sleduje, má iné očakávania a hodnotí úplne inak iné veci. Ja som mala 10 bodových niekoľko, nie veľa, ale niekoľko a vzhľadom na to všetko, mňa to tam napríklad vôbec nevyrušovalo, že som to akceptovala ako krátky text. Samozrejme, keby to pre mňa bolo niečo, nejaká väčšia kniha, hej, že typu, že čítam červenákové diely a že má to hrubý priestor a dosť priestoru na to, aby sa vedeli rozvinúť aj tie postavy, konanie, pomer emócií a tak ďalej, tak áno, by som si hovorila, že keby toto čítam, že cyklicky, že stále niečo a nič, tak áno, už by sa mi tam tie veci vytrčili, ale ako tento celok, aj vzhľadom na to, čo som ja čítala doteraz a že napríklad som nepísala nejaké fantasy alebo mytologicky podkuté príbehy, tak ja to len prijímam a z toho, čo som doteraz prečítala, mne sa to naozaj, že mne to tak prišlo, že nechýbalo mi tam nič také, čo by ma dostalo do pomykova, že neviem, že a prečo tento a tak. Vedela som akceptovať, že je tam nejaké božstvo a toto. A tak som sa posmiala, lebo s tým zlom aj pri tej virtualite, aj pri tomto, že nejako to ma tak neodstrašilo, že áno, že hlavná postava je zlá ako na zlo, alebo že áno, že trestá ľudí. Ale som to vzala, že aha, tak dobre, tak mi povedz, prečo to robíš. A keď sa je to dobre napísané tak a osloví ma to, tak si poviem, že wow, že áno. A tam mi nič také nechýbalo, že čo by z toho príbehu pre mňa urobilo menej bodový celok. Že naozaj, že keď som si to tak porovnala, že z tých, ktoré som ocenila vysoko, tak spĺňalo to pre mňa všetky, aj tie jazykové kritéria, aj možno nejaká dynamika, že aj tam bol naznačený, áno, nejaký ten tvrdec, toto tak sa stalo, on že trval a plynul a pozoroval a tak mi to tak zaladilo, že preto som si povedala, že tento tak ocením, to tak vypichnem príbeh. Tak gratulujeme k cene porodkyne. No a keď už spomínaš tú 10, tak ja som dala v tomto hodnotení iba 1 10 a musím povedať, že to bola najsuverenejšia 10, ktorú som kedy dala za akejkoľvek súťaže. Pretože keď poviedka, ktorá má dohromady, ja som si ju teraz aj otvorila, pozriem sa, že koľko to vyšlo, 3 strany. A jej sa podarilo ma rozplakať. Mne sa to nie je, akože ja si poplačem pri filmoch a knihách, ale ako tam potrebujem chvíľku, kým sa vybuduje tá atmosféra a mne to sadlo. Ja si uvedomujem, že čiastočne to je aj o tom, že ja som sa vedela s tou poviedkou stotožniť na osobnej úrovni, pretože tá poviedka rozpráva veľmi jednoduchý, pre mňa veľmi ľudský príbeh starého muža, kde sa spomínajú také ako úplne bežné veci, ako pečené zemiaky, alebo byť na záhrade a ako sme prežívali ten život. Je to skôr práve také rozmýšľanie toho starého muža o svojej manželke a o svojej rodine. Proste strašne jednoduché veci, že ono to nie je žiaden veľkolepý dej. Aj keď mám zhrnúť ten dej, tak vlastne som taká, že tam sa toho nejako veľa neudialo,
ale napriek tomu pre mňa tie postavy a emocionalita toho príbehu bola pre mňa extrémne silná, najmä aj to rozuzlenie, kedy som sa vlastne až na konci som si uvedomila, že tá manželka, alebo mne to chvíľku bola som, že ona je chorá a potom vlastne som si až po čase uvedomila, že ona už medzičasom zomrela a vlastne ona tam už nie je a on je chorý, ten hlavný hrdina. A toto budem ťažko rozprávať. See? It's working, still. A to sa mi nestáva. Takže gratulujem za to. To bola absolútne suverénna desiatka. Ja sa priznám, že ja som čítala poviedky, bola som doma sama, priateľ prišiel zrovna potom, čo som dočítala túto poviedku, tam smoklím, že čo sa deje? Dávam 10 bodov. Takže toto sú pre mňa absolútne zaslúžených 10 bodov, lebo mňa tam nevyrušovalo nič slovne, mňa tam nevyrušovalo nič tempoidne, lebo nevytrhlo ma nič. Ja som to plne brala celú dobu od začiatku do konca a absolútne ma táto poviedka zomlela. A bola to poviedka? Áno, som tak ťa zomlela, že až sme nepovedali názov. Presne tak, ale to už poviedka sa už objavila tak, že bola to poviedka od Radovana Čižmára, ktorá sa volala Hýbaj už spať. Gratulujeme. A inak aj tu je zaujímavé, že vlastne teba odpálila, ale až taký úspech inde nemala. Inde nemala. Andrej jej dal 5 bodov a Majka 7 a ja som teraz veľmi zvedavá. Akože chápem, že tá poviedka mne sadla naozaj, že na emočnej úrovni a že naozaj sa v nej veľa nedialo. Takže uvedomujem si, že toto je dosť také subjektívne, ale mne to sadlo. No ja to chápem ako s tými beštiami napríklad, že tam to bolo podobné a u mňa tá poviedka presne mala problém práve v tom, že tá príbehovosť alebo ten príbeh nebol nejakým spôsobom zložitý. Ja som mal aj pocit, že som ju relatívne dosť rýchlo prekúkol, že kam to smeruje a o čo tam ide. A začal som strhol nejaké body, alebo ona fungovala, ja si ju aj plus minus pamätám, ale skôr si pamätám tú emóciu, že ona fungovala, ale nie na mňa až tak. Aj keď možno autor to písal s tým pocitom, že áno, že mal niečo také, že prežíval a potreboval to zo seba dostať, tak v takom prípade sa samozrejme ospravedlňujem, ale pre mňa, ja som to vnímal, že tieto veci, takéto sentimentálne príbehy sú v podstate lacná cesta k bodom od porodcov. Mm-hmm. Že ja som to vnímal takýmto spôsobom. A tak som to k tomu aj vyslovene som išiel čo najviac mechanicky. Mm-hmm. Aby som sa odklonil od toho nejakého svojho emočného rozpoloženia. Pretože áno, každý niekoho stratil, dajme tomu, alebo niečo také plus minus prežil, uvedomujeme si, čo to znamená pre tých ostatných. A je to silná emócia, ale nechcel som, aby sa teraz vlastne všetky poviedky nejakým spôsobom uberali týmto smerom. Jasné. Takže, aby to nebolo, že iba tie emočne silné, nabité, sentimentálne, smutné získavajú veľa bodov. Presne. U mňa sa umiestnila vyššie, lebo tie 7, 8, 9, mala som tam viacero poviedok a aj mám osobnú skúsenosť aj s volaným sanitky, aj s vlastne chorým starým človekom a jednoducho, že niečo tam ma tak nevedelo nalomiť, aby mi to tam buď dodalo možno nejakú emóciu obavy, možno nejakú emóciu, že áno, že chápem, že je to tak, že niečo tam tá spleť, ako to nasledovalo jedno po druhom, že niečo ma tam nevedelo tak nalomiť, aby som tomu dostatočne uverila. Boli tam aj tie nárečové prvky, kde ma niečo tak možno, že vyrušilo, že chápem, prečo tam boli a že bolo to ozvláštnenie a niekde to už bolo tak naformulované, že teraz neviem, že čo tá postava chcela povedať. Ja som vyslovene tam aj asi raz použil taký komentár, že som si nebol istý, že či to je nárečie, alebo či to je chyba. Áno. Aha, mne to nárečie úplne sadlo, ale ja som rozumela všetkým tým nárečovým veciam. Neviem ani aké nárečie, ja sa v tých nárečiach veľmi nevyznám, ale nemala som tam, na tomto som sa napríklad nezakopla. Ja som si potom aj čo som sa vyplakala a dala som, že mám 10, tak som si potom znova si ju pozrela a išla som podľa tej svojej stupnice a akože emócie samozrejme dostala akože plný počet bez debaty. Ale mne napríklad fungovalo aj to, že tam tak poviedka bola krátka, úderná, že ono vlastne sa nebabral v tom, že oni tam boli veľmi, za mňa boli presne vybraté obrázky, ktoré mali ten efekt bez toho, aby človek to rozoberal na milión spôsobov, že ten časť toho obrázku boli proste pečené zemiaky a bola tam hrázca a iba taký detail, vieš, že pečené zemiaky, že nie je to nič nejaké
veľkolepé, ale práve potom vlastne to sa mi fakt, že páčilo na tej poviedke, keď som si ju potom preberala druhýkrát, že tam celá tá poviedka bola zoskladaná z takýchto presne úderných, vybraných obrázkov, detailov, presne ukázané, že aj z tej minulosti tých postav tam bolo ukázané dosť na to, aby som to vedela precítiť, ale nie priveľa, že som nebola zahltená nejakým backgroundom. Aj celá tá prostredie, že bolo také, že vedela som si predstaviť, kde sa to celé odohráva a neboli k tomu treba strany a strany textu. Takže pre mňa napríklad aj z tohto, až by som bola z remeselnej časti, keď som sa potom na to pozrela neskôr, tak mne to stále sedelo, že aj dejovo, že áno, nebol silný, ale ten dej mal začiatok, koniec, plynul, nič ma nerušila. Tá pointa bola pekná celkom. Tá pointa bola akože za mňa bola naozaj silná, takže akože nebolo to za mňa len tých 10, že tých emočných 10, ale bolo to aj, že pre mne sa páčilo aj tým spôsobom, ako sa ten autor vyhral tým, ako dávkoval informácie, kedy ich dávkoval, v akom množstve. To je podľa mňa celkom náročné toto odhadnúť, že ja som napríklad rozpisovať, že ako ja musím napísať 100 strán, z toho vyškrtám 50 a je to fajn. Preto to viem aj oceniť, že toto mi príde veľmi ťažké. Za mňa. Mne sa tam páčili aj rôzne prirovnania futbalu, že 22 splašených chlapov beha za loptou, to bolo krásne, alebo že syn aj vnuk po mne zdedili nohy, na ktorých by mohla republika stáť. Také cool, také veľmi dobré, hej, že to musím vyzdvihnúť. To boli plusy a pozitíva, ktoré vyhnali u mňa tie body. Hej, že len u mňa tam niečo. Hej, že to niečo, to pojivo, ktoré by ma, takže úplne si poviem, že áno. Áno, chápem. Ako to už býva pri týchto porodcovských, je to také, že nie vždy sa zhodneme, ale teda za mňa táto poviedka, ešte raz poviem, Radovan Čižmár Hýbaj už spať, získava odo mňa cenu poroty a ešte musím zistiť, že akú. A teda gratulujeme. Vlastne aj tá moja odo mňa. Áno. Takže ešte to sa musíme dohodnúť. Jasné. No a poďme na víťazku. Idem ešte tízovať. A poviedka, ktorá od nás získala najviac bodov a od Majky úplne, že najviac, je O čom Majka priblíž, než si vypočujú. Poviedka rozoberá postoj ženskej postavy k sebe samej, k jej životnej realite a je to zároveň pretkané tematikou zdravia. Vynikajúci úvod a než povieme, komu táto poviedka patrí, tak si ju vypočujte. Mesačný svit, ktorý preniká do spálne cez ledabolo zatiahnuté závesy, sa dotýka rohu skrine. Nebude trvať dlho, kým dočiahne aj na Danine nohy zamotané v perinách. Dana si predstavuje, ako pás svetla postupuje po jej tele. Preklzne po bruchu a prsiach, usadí sa v priehlbine medzi kľúčnými kostiami a napokon si nájde jej oči. Možno ich bude ešte stále upierať do stropu. Obzrie sa k nočnému stolíku. Digitálne čiarky na budíku ticho oznamujú, že je tesne pred polnocou. Pretočí sa na chrbát a pokúsi sa privolať spánok uspávankou, ktorú si vymyslela ešte ako dospievajúce dievča. V duchu prechádza po svojom tele, menuje všetky jeho nedostatky a predstavuje si, ako by ich nahradila vytúženými črtami. Pod taktovkou Daninej predstavivosti jej spľasnutá štica zbujnie na ryšavú hrivu. Obočie, oči, nos a lícne kosti sa jej nanovo vyformujú ako z plastelíny. Občas začne z opačného konca. Nechty si upraví imaginárnou pedikúrou, predloží nohy, spevní zadok, prsia ani nehovoriac. Než sa dostane na druhý koniec tela, zvyčajne už spí s úsmevom na svojich nových, plných a šťavnatých perách. Dnes v noci ju však jej bežné túžby nedokážu uspať. Rozladenosť v Dane kypí ako cesto pri kysnutí. Pretočí sa na druhý bok a zazerá na samovo telo, ktoré sa za posledné 2 hodiny nepohlo ani o milimeter. Tento ju nenechá spať. Prečo ju ešte nepožiadal o ruku? Samo sa správa, ako by spolu stále iba chodili, ako by to bolo jedno dlhé, 7-ročné rande, na konci ktorého sa uvidí. Tak jej to povedal, uvidí sa.
Veď predsa Dana za tie roky vzťahu videla všeličo. Aj to, čo by nemusela. A na oplátku chce iba jeden zasraný prsteň. Ešte pár rokov a bude jej tiahnuť na 40-ku. Dekolt jej zvráskavie a kto vie, či sa jej dovtedy na rukách nevyhodia starecké škvrny. Než sa samo rozhýbe, Dana skysne ako staré mlieko a on si medzi tým nájde nejakú čerstvú smotanu. Presne tak, ako jej to pri poslednej návšteve naznačil otec. Dana zo seba skope perinu. Zajtra po obede vytiahne sama na pláž a pravdu z neho vypáči. Nakoniec ju uspí úvaha, aké svadobné šaty by najviac pristali jej plochej postave. Piatok po obede je čakáreň u gynekológa prázdna ako samové sľuby o zásnubách. Dana si kráti čakanie pozorovaním čajok na kúsku mestskej pláže, ktorý dovidí z okna. Na betónovom zábradlí posedávajú obyvatelia Kodane bažiaci po prvom letnom opálení. Niekde tam ju čaká samo s fľašou proseka. Keď sa dostanú do 2/3, Dana spustí svoje svadobné ťaženie. Danika, ozve sa z dverí ordinácie skomolenina jej mena. Danica, I'm here. Lekár ju pozve dovnútra a naznačí Dane, aby si sadla. Starší muž sa chvíľu mračí do počítača. Z jeho ordinácie je oveľa lepší výhľad na pláž. Niektoré z Kodančaniek sa už opaľujú hore bez. To by si Dana so svojimi ovisnutými slivkami nikdy nedovolila. Lekár odvráti pohľad od monitora. Výsledky vašej cytológie sú veľmi zlé, povie po anglicky. Ak s tým nič neurobíme, za rok či 2 by sa z toho mohla vyvinúť rakovina. Slovo rakovina Danu teleportuje naspäť do stoličky s bielým koženkovým poťahom. Visí na lekárovi pohľadom. Cez telefón predsa od sestričky vyrozumela, že potrebujú testy zopakovať, nie oznámiť jej približný termín nástupu onkologického ochorenia. A aké zlé výsledky? Pípne. Na krčku maternice máte poškodené bunky v pokročilom štádiu, vysvetľuje lekár. Ak ich tam necháme, poškodenie sa bude ďalej šíriť a bujnieť. Dane sa zdá, že linoleum pod jej stoličkou sa roztápa. Spolu s nábytkom sa potápa kdesi dole a plastová napodobenina parkiet jej nateká do uší a úst. Lekárov hlas z diaľky pokračuje. Preto vám dôrazne odporúčam podstúpiť konizáciu krčka maternice, pri ktorej sa postihnutá oblasť chirurgicky odstráni. Je to bezpečný zákrok na počkanie. A nemusíte sa báť, ešte budete môcť mať deti. Potom stačí chodiť na kontroly každých 6 mesiacov, prípadne častejšie. Ideálne do konca života. Môžem vás posunúť na Rix Hospitalet? Budú vás kontaktovať s termínom zákroku. O niekoľko splašených úderov srdca Dana z tej diery, do ktorej sa prepadla, odpovie. Áno. Si istá, že nemám ísť s tebou? Bude to v pohode, odpovedá Dana a obdarí sa ma úsmevom, o ktorom sa domnieva, že je statočný. Musí byť naozaj znepokojený, keď kvôli nej vyšiel pred dom v papučiach. Strhnutím vytiahne bicykel zo stojana. Tých pár ulic od nemocnice zvládnem, aj keby som bicykel mala odtlačiť. No dobre, samo sa s Danou rozlúči boskom. Ale keby čokoľvek, volaj. Dana sa ešte raz usmeje, zaberie do pedálov a vyrazí zbaviť sa svojho poškodeného krčka. Je po daždi a slnko sa odráža na mokrom asfalte ako na povrchu zrkadla. Dočítala sa, že na Slovensku sa zákrok robí chirurgicky a pacientka zostáva na noc v nemocnici. Tu v Kodani bude doma skôr, než cesty stihnú vyschnúť. Možno by si to s tým sťahovaním domov mali ešte rozmyslieť. Odparkuje bicykel a po krátkom blúdení nájde vchod do gynekologického pavilónu. Ohlási sa na vrátnici a o chvíľu ju už vedú do toho najdesivejšieho kresla. Jej intímne partie oddeľuje od zvyšku sveta iba tenká plachta. Dana sa sústredí na neónovú trubicu svetla nad hlavou a papierovú vreckovku, ktorú krčovito omieľa v prstoch.
Medzi tým jej do maternice zavedú ihlu dlhú ako lakeť a znecitlivia ňou miesta, pri ktorých sa za iných okolností zvýšená citlivosť paradoxne preferuje. Potom jej krčkom maternice, tým nenápadným výbežkom, ktorého existenciu zobrala na vedomie sotva pred 2 týždňami, prejde elektrický prúd. A je potom. Are you feeling all right? Yes. Sestrička a lekárka, aspoň tak ich Dana v duchu roztriedila, odstúpia a nechajú ju pozbierať svoju dôstojnosť. Zatiaľ, čo sa oblieka, lekárka ju častuje inštrukciami. Aspoň 4 týždne sa musíte vyvarovať pohlavnému styku. Teraz, keď Dana stratila oporu v oči vypaľujúcej neónke, steny okolo nej sa nebezpečne nakláňajú. Tehotenstvo neplánujte najbližších 6 mesiacov. Lekárka pridá o 2 ďalšie pokyny, ktoré Dana odsúhlasí bez toho, aby ich skutočne počula. A vzorku odobraného tkaniva pošleme na rozbor kvôli prípadnej prítomnosti zmutovaných buniek. Do 2 týždňov sa ozveme s výsledkami. To tu ešte budete, že? Hovorili ste sestričke do telefónu, že sa sťahujete preč z Dánska. Aha. Dana sa v hlave snaží zrovnať dátumy. A áno, to tu ešte budem. Určite sa cítite v poriadku. Áno, odpovedá Dana z čoraz hustejšej tmy. Iba sa mi trochu točí. Spálňa je už takmer zabalená. Dana s rukami v bok prehodnocuje, či zo stoličky dočiahne aj na závesy. Kiež by mala dlhšie nohy. Zo zamyslenia ju vytrhne zvoniaci telefón. Áno? Hovorím z Daníka? Áno? Prišli vaše výsledky z laboratória. Mohli by ste sa po ne dostaviť? Ticho. Haló? Danika? Ste tam? Zajtra sme tu do 15:00. Zastavte sa. Dana s očami zaborenými do stropu skúma rôzne odtiene šedej. Má rakovinu. Nepovedali jej to priamo, veď kto by niečo také oznamoval cez telefón, ale z tónu sestričky to bolo jasné. Poslali bunky na rozbor a spod šošovky mikroskopu na nich hľadela smrteľná choroba. Žalúdok sa jej skrúti, možno od nervozity a možno od hladu. Od osudného telefonátu poriadne nejedla. Vyslobodí sa zo samovho objatia a pozoruje žiariace čiarky na digitálnom budíku. O pár žmurknutí neskôr je polnoc. Toľko túžila po novom tele, no ani raz jej nenapadlo oceniť, aké bolo doteraz zdravé. A teraz chce len jedno, aby v ňom mohla zostať. Jej prízemné túžby z nedávnej minulosti ju omínajú ako posteľ strania. Koľko márnivých myšlienok venovala tomu, ako stráca mladosť a krásu, a pritom z jej tela potichu unikal život. Zaborí si tvár do vankúša. Jej plač ustane až hlboko po polnoci. Za 1:12. Dana sa poslednýkrát poobzerá po prázdnej príjazdovej ceste. Možno to samo vzdal. Ušiel. Vlastne ju to ani neprekvapuje. Vírus, ktorý u žien spôsobuje rakovinu krčka maternice, sa prenáša pohlavným stykom. Prečo by mal samo spolu s ňou trpieť za jej prehýrenú mladosť? Do gynekologického pavilónu kráča hrdo a odovzdane. Takto nejak sa museli cítiť ženy, ktoré kráčali na gilotínu. Hneď som pri vás. Sestrička ju obdaruje úsmevom, v ktorom Dana prečíta ľútosť. O malú chvíľu sa vráti s papiermi. Tu mi to podpíšte. Dana sa s búšiacim srdcom snaží rozlúštiť lekárske termíny. Mala by som s tým ísť na onkologické, alebo... Ako prosím? Čo by som teraz mala robiť? No, predsa odovzdať to vášmu novému gynekológovi. Spomínali ste, že sa sťahujete z Dánska. Aha, áno. Sestrička k nej vyšla ďalší úsmev. Tentokrát ním oznamuje, že rozhovor sa skončil. Dana sa odhodlá na poslednú otázku.
Aké zlé to je? Čo konkrétne? Moje výsledky. Tie sú úplne v poriadku. Okraje odobranej vzorky boli bez prítomnosti mutácie. Niekde v Daninom žalúdku sa začína uvoľňovať lavína ťažkých kameňov. Takže vy ste ma sem volali iba pre tie papiere? Áno, sú to predsa dôverné zdravotné informácie. Zdvihnuté obočie sestričky sa jej pýta. A čo si myslela? Ďakujem. S každým krokom, ktorým sa Dana vzdialuje od informačného pultu, v nej namiesto poškodených buniek bujnie číra radosť. Dvojkrídlové dvere gynekologického pavilónu sa za ňou zaklapnú ako pasca, z ktorej sa na poslednú chvíľu vyšmykla. Na čerstvom vzduchu ju zaplaví prílev nepoznanej vďačnosti. Koľko žien tými dverami prešlo a plakalo z úplne iného dôvodu ako ona. Zasvištia gumy a pred Danou prudko zabrzdí bicykel. Och, Bože, prepáč, spadla mi reťaz, vyhrkne Samo, odhadzuje bicykel a vrhá sa na Danu. To zvládneme, šepká jej do vlasov. Neboj sa, dobre to, som zdravá, vysúka zo seba Dana. Samo vypúli oči. Tak naozaj? Iba som ich zle pochopila, vysvetľuje a utrie si chrbtom ruky bublinu sopľa, ktorá jej navrela na jej krivom. Dosť už s tým. Je dokonalá taká, aká je. Iba mi chceli odovzdať zdravotný záznam, dodá, aby som ho mohla zobrať na Slovensko. Tak v tom prípade je vhodný čas na toto, povie Samo, položí koleno na asfalt, zašmátra vo vrecku nohavíc a vytiahne malú škatuľku. Vezmeš si ma? Takže poviedka, ktorá získala od nás prvé miesto v kole Polnočná túžba, je Telo, v ktorom zostanem a napísala ju Lucia Jakubková a týmto jej blahoželáme. Ja ju mám hneď s poznámkou, že vynikajúca poviedka Výkričník. Ako pre mňa to malo veľkú silu, malo to veľkú tému, akože veľmi hlbokú tému, že spracovalo to ťažkú situáciu, pekný zvrat na záver, výborne urobená hlavná postava. Vyslovene sa mi páčilo ten prerod, že chcela krajšie telo a potom už bola spokojná so zdravím, čož bolo strašne super. A aj vlastne tá myšlienky na svadbu, že šli zrazu bokom a podobne. Za mňa tam hneď bola poznámka, že ak toto nie je písané z osobnej skúsenosti, tak tlieskam pozorovaciemu talentu, pretože toto vypozorovať viem si predstaviť, že vie to byť ťažké. A páčilo sa mi, že tie emócie boli ukázané v gestách a myšlienkach. Že nebolo to také, cítim sa takto, ale bolo to tam naznačené. Za mňa bolo 9 bodov. To ubratie toho bodu bolo pre mňa v postave Sama a v ich vlastne vzťahu, ktorý, keďže tam bola spomínaná tá svadba a bolo tam spomínané, že ten vzťah, že tam má tú dôležitosť, tak za mňa tá postava Sama by bolo fajn, keby mal trošku viacej charakteristiky, aby bol osobou a nie menom, ktorý je nepodstatný. Že on tam mal danú dôležitosť tými dejovými vecami, ale vlastne s tým, že čo sme sa o Samovi dozvedeli nič, tak to bolo za mňa to ubratie. Ale bolo to ubratie jedného bodu, nie? Lebo tá hlavná téma celej postavy, celej poviedky bola o tej protagonistke a tá protagonistka bola zvládnutá úžasne. Ako si to videl ty, Andrej? Ja som to videl podobne. U mňa ten príbeh fungoval z hľadiska, to bol ďalší príbeh, ktorý bol presne taký, že wholesome, kde tie veci tak pekne zapadli nejak do seba, bolo to v podstate pekné, nebol to na silu nejaký dojak, bolo to veľmi uveriteľné, bol pekný aj ten nejaký zobrazený kontrast, oni boli, neviem, už v akom v Dánsku, ten kontrast aj toho zdravotníctva tu aj tam, aj to, ako tie myšlienkové pochody vnútorné sa mi veľmi páčili. Áno, napríklad táto postava bola jeden z dôvodov, prečo ja som to nedal až tak vysoko. A celkovo, keď si mám aj spomenúť na nejaké detaily, či už štilistické, alebo nejak príbehové samotné, tak je u mňa veľmi ťažké si spomenúť na niečo konkrétne, čo by akože ju dalo vyššie. Že ti nezostala v pamäti. Áno, zostal mi ten príbeh, viem presne, že čo sa stalo, akože z hľadiska toho, že kam to išlo od začiatku do konca, plus minus.
ale nejaké konkrétne detaily, konkrétne úseky, veľmi málo. Takže tak. Mne sa veľmi páčilo uchopenie toho, že nepriamo vyjadreného očakávania spoločnosti, ktoré teba vie ovplyvniť, že to sú spoločnosťou vždy rezonuje. Mala by som sa vydať, mal by som sa oženiť dovtedy a vtedy. Mal by som mať deti, nemal by som mať deti dovtedy a vtedy. A mala by som byť krásna a taká by som mala byť, aby som aj pred sebou sa cítila fajn a aby ma aj ostatní vnímali fajn. A to je niečo, čo je univerzálne a čo sa len tak ľahko nestratí a neodznie zo dňa na deň. A v tomto to bolo úplne, v tomto príbehu geniálne spracované. Nebolo tam na silu, ten balans medzi tým, ako ona uvažuje o sebe a ako uvažuje o svojom živote, bol výborne vyvážený. Veľmi pekné opisy a prirovnania. Mne sa veľmi páčilo, že čakáreň je prázdna ako samové sľuby o zásnubách. Že aj tá taká irónia, trošku sarkazmus, že jednako, že to nebolo len jednou vlnou, že som nahnevaná. Ale ja som tam cítila, že všetko, že nebolo to, že len sklamanie, len očakávanie, len túžba, len niečo, ale bolo to také, že všetko, že ti tam nechybalo z ničoho a nebol tam pretlak niečoho. Jednako veľmi uveriteľné lekárske prostredie, veľmi uveriteľný rozhovor lekára s pacientkou, alebo respektíve tých zdravotných sestier. Ja. Dobré napätie v tom, že nevie, čo jej je a či jej niečo je, ale že má zase to, čo robíme všetci, že niekedy očakávame horšie, než sa reálne stane. Čiže ona má očakávanie, že niečo s ňou je. Nakoniec sa to skončí nejakým možno happy endingom, že nič a že si začne vážiť samu seba a prestane riešiť, aká je. A fakt sa mi to tam páčilo. Fakt sa mi tam páčilo vyváženie, že všetkého. To sa páčilo aj mne, že ako naozaj toto takéto bolo také ľudské zo života, nebolo to nejaké veľkolepé a pritom to bolo to také veľmi prežité, že viem si to veľmi dobre predstaviť, že aj to Dánsko, napríklad za mňa by sa tam hodilo aj viacej informácií o tom ich živote v Dánsku, že prečo tam boli a podobne, lebo to tam tiež hralo rolu, že teraz akože nemám chuť tam dávať, že 1,5 detailov, ale že tie veci, ktoré tam boli dôležité a dejotvorné, ako samo a Dánsko, tak tie by si tam zaslúžili možno troška viacej priestoru, lebo celá tá protagonistka a to celé to, čo sa dialo jej, tak bolo zvládnuté podľa mňa výborne, ale by tam to okolie by tomu dalo vlastne nový rozmer a podľa mňa by tá poviedka potom mohla fungovať o dosť silnejšie ešte. Ja som si uvedomil ešte jeden dôvod, prečo som možno nedal toľko bodov, čo vy, a to, že som nemal pocit, že tá téma je tam taká dôležitá. Tá polnočná túžba áno, vlastne. Tá polnočná túžba. Áno. Že tam tá témovosť, alebo teda myslím, že tam niekedy na začiatku akurát cítila tú potrebu nejakú toho zmeny toho tela, alebo tak, ale potom tam, kam sa to rozvíjal ten príbeh, tak to nebolo silné. To máš pravdu. To je vlastne pravda, že akože ona tá túžba tam bola, ale nebola nutne polnočná. Áno. Akože túžba tam bola veľmi silná a bolo ich tam viacej, áno, ale neboli nutne polnočné. To je pravda, že to bola že túžba, ale nie nutne polnočná. Ako bolo tam zabrdnuté, že spánok, tak sa dalo očakávať, že noc, večer, niečo. Na druhej strane, áno, ja som tiež, u mňa rezonovalo to, spĺňa tému, nespĺňa tému, ale aj keby nespĺňalo tému, viac sa mi to vždy páčilo, keď na začiatku sa niečo z toho rozvinie. Čiže príbeh sa nám rozvíjal z toho, ako ona najprv spí, teda ide spať a nejaké túžby nastoľuje, ja hovorím nám ich. Ale vtedy som uberala menej bodov, že aj keď tiež, že nebol vyslovene tak príbeh o tom, ale že keď sa tam tá téma tak pritrafila, že tak aby bolo. Tak na konci, no tak dáme nejakú túžbičku, dáme polnoc a vybavené, že tu tiež to nemuselo byť vyslovene, že o tom, ale že dobre to z toho vychádzalo. Že sa to tak dotklo toho, že nemuselo to byť vyslovene, že teraz celú poviedku budem polnoc všade pchať a písať o túžbách, ale že ma to tam tak nerušilo, že preto som tomu predsa dala 10, že neubrala som tie body na tom. Dobre, myslím si, že vy ste ju počuli, my sme ju rozobrali a víťazovi tým pádom gratulujeme. Získava poukážku 50 € od Martinusu a týmto ďakujeme aj Martinusu a ešte raz blahoželáme víťazke. No, mne už zostáva iba poďakovať obom porodcom. A my tebe ďakujeme samozrejme, aj tretiemu porodcovi. A poďakovať ešte raz editorom za ich prácu, ktorým nám uľahčili prácu. Ďakujem aj divákom.
všetkým partnerom a upozorňujem, že existuje stránka Aj ty môžeš písať SK, ak ju ešte náhodou nepoznáte, tak určite by ste ju mali spoznať, tam nájdete totiž informácie o ďalších kolách, témach, napríklad sa tam viete prihlásiť do newslettera, potom vám tie informácie prídu aj do mailu, môžete sa tam dozvedieť aj o iných spôsoboch, ako napríklad podporiť celú túto úžasnú aktivitu, ktorá sa robí pre vás každý mesiac a mnohé iné aktivity o spisopriateľoch, ich stretnutiach, možnostiach, ako sa zlepšiť v písaní, pretože aj ty môžeš výborne písať.